Predstav si národ uprostred Európy, ktorého jazyk znie tak neeurópsky, že nepripomína ani slovančinu, ani nemčinu, ani latinčinu. A teraz príde provokácia, ktorú veľa ľudí nerado počuje. Uhorsko nebolo od začiatku etnické Maďarsko. V stredoveku národ často znamenal práva a stav, nie DNA a nie jazyk. A keď niekto tvrdí, že v 11. storočí existoval maďarský národný štát v dnešnom zmysle, tak je to podobný anachronizmus, ako keby niekto tvrdil, že Rímska ríša bola etnické Taliansko. Dnes si dáme veci do poriadku. Odkiaľ prišli Maďari, ako sa dostali do Karpatskej kotliny, ako vzniklo kráľovstvo, čo znamenalo Uhorsko a kde je hranica medzi stredovekou štátnosťou a moderným národom. Bez urážok, len fakty. Toto video nebude ani propaganda, ani obžaloba. Budeme rozlišovať 3 vrstvy. Jazyk, čo sa dá dokázať porovnávaním, pramene a dejiny, čo vieme o presunoch, moci a štáte, archeológia a genetika, čo doplňa obraz, ale nikdy nerobí čistotu. A najmä, jazyk nerovná sa čistá krv. Jazyk sa môže šíriť prestížou, štátom a elitou. To je v dejinách úplne normálne. Začnime tým, čo je najsilnejšie a najťažšie spochybniteľné. Maďarský jazyk. Maďarčina patrí do uralskej jazykovej rodiny, do finno-ugrickej skupiny a konkrétne do ugrickej vetvy. S príbuznosťou k obugrickým jazykom Chanty a Mansi zo západnej Sibíry. Toto nie je legenda, ale výsledok porovnávacej jazykovedy. Čo z toho vyplýva? Predkovia maďarsky hovoriacej skupiny mali hlboké korene mimo indoeurópskej Európy. Ale to neznamená, že dnešní Maďari sú genetickí Sibírčania. Znamená to, že jazyková línia a časť kultúrnej tradície má uralský pôvod, no populácia sa v Karpatskej kotline miešala celé stáročia. Toto je prvý kľúč. Jazyk je mapa minulých kontaktov, nie certifikát čistej krvi. Druhá vec, ktorú ľudia podceňujú, euroazijská step fungovala inak než sedliacka Európa. Keď si dnes predstavíš národ, vidíš masy ľudí s vlajkou. V 9. storočí je realita iná. Konfederácie, zväzy skupín, ktoré sa spájali a rozpadali podľa vojny, obchodu a moci. Preto je historicky presnejšie povedať, existovala maďarsky hovoriaca jadrová skupina, okolo nej sa v stepnom prostredí viazali iné skupiny a vplyvy boli často turkické, politické a kultúrne, lebo step bola plná turkických konfederácií a veľmocí. A tu pozor na internetové mýty. Nie sú to mongolskí pastieri. Mongolská expanzia je až v 13. storočí. Áno, turkické kontakty sú historicky aj jazykovo plauzibilné. A áno, v prameňoch sa pri Maďaroch uvádzajú aj štruktúry moci typické pre step. Britannica napríklad spomína pred dobytím dvojitú vládu. Kende ako posvetný vládca s menšou praktickou mocou a Gyula ako faktický vojenský líder. To je presne stepný typ organizácie. Toto je druhý kľúč. Ranní Maďari boli jazykovo uralskí, ale žili v prostredí, kde sa politická kultúra miešala s turkickým stepným svetom. Ako sa dostali do Karpatskej kotliny? Bez romantiky. Teraz Chonfoglalas, obsadenie Karpatskej kotliny. Podľa stručného historického rámca, Britannica, Maďari po zvolení Árpáda ako hlavného vodcu prekročili Karpaty pravdepodobne na jar 895 a pomerne rýchlo ovládli najmä centrálnu nížinu Karpatskej kotliny. Dôležité je povedať to takto, aby nás nikto nechytal za slovíčka. Nie je to jeden deň D, bitka. Je to séria presunov, konfliktov a využitia politického chaosu v regióne. A je to aj výsledok tlakov a konfliktov v stepnom priestore. Rôzne teórie spomínajú aj útoky pečenehov a širšie geopolitické zrážky. A čo je kľúčové, v Karpatskej kotline už žili ľudia. Keď niekto hovorí, prišli na prázdne územie, je to zjednodušenie. Realita je rôzne skupiny, rôzna hustota osídlenia, rôzne mocenské štruktúry. A to, čo sa stane potom, je typické pre stredovek. Z vojenskej elity sa stáva jadro štátu. Potom prichádza 10. storočie. Maďari sa stávajú v európskych prameňoch známymi aj nájazdmi. A tu sa rodí ďalšia zásadná premena. Z mobilnej stepnej sily sa postupne stáva usadená moc, ktorá potrebuje stabilné dane, správu územia a medzinárodnú legitimizáciu.
Čiže získali územie neznamená len obsadiť, znamená to udržať a zorganizovať. I have sworn to protect this realm. A teraz prichádza moment, kde sa najviac klame v komentároch. Uhorsko sa neformovalo ako národný štát v modernom zmysle. Vzniká ako kresťanské kráľovstvo v stredovekej Európe a stredoveké kráľovstvo je predovšetkým právny poriadok, inštitúcie, vojenská organizácia a legitimizácia cez kresťanský svet. Preto je dôležité rozlišovať Hungary a Hungária ako názov kráľovstva v latinských prameňoch, Uhorsko ako historické kráľovstvo v Karpatskej kotline, Maďari ako jazyková komunita a uhorskí obyvatelia ako zmes skupín v rámci jedného štátu. Uhorsko bolo viacjazyčné a mnohonárodné už veľmi skoro. To nie je výčitka ani pochvala, je to opis. A presne preto je smiešne, keď sa dnešné etnické predstavy lepia na 11. storočie. Teraz tretí kľúčový pojem, ktorý ľudia nechápu. V historickom kontexte existuje pojem natio hungarica, uhorský národ. Lenže v stredoveku a ranom novoveku to nie je národ ako dnes. Je to právno-politická kategória, najmä šľachta, časť kléru a privilegované vrstvy. Bez ohľadu na materinský jazyk. Slovenský, kto má práva, patrí do politickej komunity. Prečo je to dôležité? Lebo to vysvetľuje paradox, ktorý inak ľudí metie. Môžeš mať uhorského šľachtica, ktorý doma hovorí po slovensky, nemecky, chorvátsky a politicky je uhorský. A zároveň existuje maďarský hovoriaci roľník, ktorý politicky do nácio nepatrí. Toto je presne bod, kde sa komentáre zvyknú prepnúť do emócií, lebo ľudia si pletú lexemu národ, moderný význam, a historický referent, stavovská komunita. Genetika a elity, čo nám hovorí Béla III a čo nie. Tu pridám modernú časť, ale opatrne, lebo genetika je často zneužívaná. Vedecká štúdia Scientific Reports Nature analyzovala genóm kráľa Bélu III z dynastie Arpádovcov a uvádza, že jeho Y-chromozóm patrí do haploskupiny R1 AZ2123, ktorá má dnes vysoký výskyt v niektorých oblastiach Strednej Ázie. Autori to interpretujú ako podporu stredoázijských väzieb vládnucej línie. A teraz kľúčová veta, ktorú treba povedať aj vo videu, aby nám nikto nevyčítal manipuláciu, to hovorí niečo o dynastickej línii a elitách. Nehovorí to nič o tom, že dnešní Maďari sú stredoazíci, lebo populácia sa miešala storočia. Genetika je tu užitočná len ako doplnok k prameňom a archeológii, ukazuje, že rané elity mohli mať väzby na širší stepný priestor. A teraz vec, ktorá je super na wow aj v strede videa, ale musí byť presná. Veľká moderná štúdia v časopise Cell pracuje s Ancient DNA a porovnáva staré genómy z oblasti okolo Uralu. Výsledok? Autori uvádzajú, že dáta silno spájajú Maďarov s ľuďmi, tzv. Karajakupovo-archeologického horizontu v priestore južného Uralu. To pekne zapadá do starších historických a jazykových hypotéz, ktoré už dávno uvažovali o Volga-Ural regióne ako o dôležitom uzle pred príchodom do Karpatskej kotliny, len teraz k tomu pribudol tvrdší genetický materiál. Ale opäť, je to o zdrojoch a väzbách raných skupín, nie o tom, že moderná populácia je čistý odtlačok jednej migrácie. Historické populácie sa premiešavali stále. Teraz skočíme dopredu už pred 300 rokmi. V 16. storočí prichádza zásadný zlom. Osmanská expanzia a dlhé obdobie, ktoré je známe ako Osmanské Uhorsko. Územie a politická realita sa štiepi, prebiehajú vojny, migrácie, presuny obyvateľstva, zmeny správnych centier. Toto obdobie je dôležité pre vznik moderného regiónu, lebo mení demografiu, mení štruktúru moci a posúva identitu viac do roviny stavov náboženstva a lojality než do etnicity. Na konci 17. storočia nastáva veľká geopolitická zmena. Karlovický mier 1699 zásadne posúva hranice a oslabuje osmanský vplyv v Karpatskej kotline. A teraz presne k tomu, čo si chcel. Približne pred 300 rokmi. Začiatok 18. storočia je obdobie, keď Uhorsko vstupuje do novej rovnováhy v rámci Habsburskej monarchie.
Dôležitým momentom je Rákódziho povstanie 1703 až 1711 a následný satmársky mier 1711, ktorý vytvára kompromis a stabilizuje pomery medzi elitami a dynastiou. Pre tému Vznik maďarského národa je to dôležité preto, že stále dominuje stavovská logika. Národ je ešte často politická kategória a moderný etnický nacionalizmus v masovom zmysle príde naplno až neskôr v 19. storočí. Čiže ak niekto chce byť presný, musí povedať, Maďari ako jazykovo-politická komunita sú prítomní v Karpatskej kotline od konca 9. storočia. Uhorsko je stredoveké kráľovstvo, nie moderný národný štát. A moderný národ v dnešnom emocionálnom zmysle je produkt novoveku a modernity. Ak si z tohto videa odnesieš jednu vec, nech je to táto. Dejiny nie sú súťaž o kto bol prvý a čistejší. Sú to dejiny štátu, jazykov, moci, migrácií a miešania. Mám na vás jednu otázku. Sú Maďari Húni? Attila je silný mýtus, nie rodný list. Maďari sú Húni, Attila, hotovo. Takto to znie v komentároch. Lenže ja mám jednu jedinú otázku, kto to napísal, kedy to napísal a prečo to vôbec napísal. Lebo ak je tvoj dôkaz kronika spísaná o stovky rokov neskôr, tak to nie je rodokmeň. To je marketing stredoveku. A teraz sa drž, húnská legenda môže byť pre identitu silná. Ale ako historický dôkaz sa dá rozobrať tak, že to bude bolieť aj Maďarov, aj ich odporcov. Poď, ideme na pramene. Keď sa povie pôvod Maďarov, veľmi veľa ľudí si nepredstaví dejiny. Predstaví si verdikt. Jednu vetu, ktorou sa má ukončiť debata. Húni, Attila, hotovo. Je to taký mentálny kladivový úder, ktorý znie sebavedome a veľmi dobre sa s ním vyhráva v komentároch. Lenže práve tu robí človek zásadnú chybu. Nie preto, že by Attila neexistoval. Existoval. Nie preto, že by stepný svet nebol reálny. Bol. Problém je v tom, že človek si z legendy urobí rodný list. Ako keby symbol automaticky znamenal kontinuitu krvi, jazyka a identity. A ako keby pôsobivé bolo automaticky dokázané. Lenže dejiny takto nefungujú. Dejiny fungujú cez pramene. A pramene majú čas, majú účel, majú publikum, majú politiku. A keď toto ignoruješ, začneš veriť tomu, čo je najpôsobivejšie, nie tomu, čo je najbližšie k udalosti. Preto je tento diel nepríjemný aj pre ľudí, ktorí Attilu zbožňujú, aj pre ľudí, ktorí sa na Attilu škodoradostne smejú. Lebo ja dnes nepôjdem po emócii, ja pôjdem po tom, čo sa dá obhájiť. Najprv si dáme 3 pravidlá, ktoré ti v tejto téme zachránia nervy. Prvé, čím bližšie je prameň k udalosti, tým väčšiu váhu má. Druhé, čím je prameň neskorší, tým je väčšia šanca, že plní legitimizujúcu alebo literárnu funkciu. A tretie, existujú oblasti, ktoré sú v spore tvrdšie než osobné presvedčenie, napríklad jazyk. Jazyk nie je všetko, ale je to filter, cez ktorý sa veľa legendárnych rovníc rozpadne. A teraz k Attilovi. Prečo je to taký magnet? Pretože je to dokonalá postava pre identitu. Attila je známy v európskej pamäti. Je vnímaný ako sila, ako hrozba, ako veľká figura, ktorá donútila aj Rím brať veci vážne. A keď chceš v stredoveku pôsobiť staro, veľkolepo a oprávnene, nič nie je jednoduchšie, než povedať: my máme korene v niečom, čo Európa pozná a pamätá si. To je čistá logika prestíže. Lenže tu prichádza prvý rez. Huni nie sú moderný národ v dnešnom zmysle. Nie sú to ľudia s jedným stabilným jazykom, jednou školskou identitou a jedným občianskym preukazom. Stepné útvary často fungovali ako konfederácie. Zväzy, ktoré pohlcujú iných, menia sa, miešajú, zanikajú, preskupujú sa. Čiže už samotné slovo Huni je v mnohých prípadoch viac politické označenie než presná etnická definícia. A keď niekto z toho urobí priamy rodokmeň moderného národa, robí tú istú chybu, ktorú sme riešili pri Uhorsku. Prenáša moderný význam do sveta, kde ten význam ešte neexistoval. A teraz druhý rez ešte tvrdší. Ak chceme hovoriť o pôvode Maďarov, nemôžeme začať v 5. storočí u Attilu a potom preskočiť do 9. storočia, ako by medzi tým nebolo nič. Musíme sa pýtať inak.
Musíme sa pýtať, čo hovoria najbližšie pramene o Maďaroch vtedy, keď sa reálne objavujú v európskom priestore. To znamená najmä 9. a 10. storočie. A tu nastane ticho, ktoré veľa ľudí nechce počuť. Najbližšie pramene zvyčajne nefungujú tak, že by ti dali jednu vetu. Títo ľudia sú potomkovia týchto ľudí. Najbližšie pramene ti skôr ukážu pohyb, konflikty, kontakty, politiku, vojenskú realitu. A to je presne rozdiel medzi dejinami a legendou. Je dôležité pochopiť, prečo sa ľudia tak radi chytajú jednej priamej vety. Lebo to zjednodušuje svet. Jedna vetva, jeden predok, jedna kontinuita, žiadne nepríjemné asi, pravdepodobne kombinácia. Lenže realita vzniku národov a štátov je často zmes. Jazyková línia je jedna vec. Politická identita je druhá vec. Elity sú tretia vec. Populácia a jej miešanie je štvrtá vec. A keď toto zleješ do jedného, vznikne typ istoty, ktorý sa dobre píše do komentárov, ale zle obhajuje pred prameňmi. Teraz ti poviem jednu vec, úplne priamo. V tejto debate sa často zamieňa otázka, odkiaľ prišli, s otázkou, koho si vybrali ako symbol. To sú dve odlišné veci. Prišli do Karpatskej kotliny ako stepná vojenská sila, o tom máme európske správy a logiku vývoja. A symboly si môžeš vybrať aj neskôr. Národ si môže povedať, toto je náš veľký príbeh. A ten príbeh môže byť kultúrne silný aj vtedy, keď nie je historicky preukázaný ako priama línia krvi. Aby to bolo zrozumiteľné, predstav si rozdiel medzi rodokmeňom a erbom. Rodokmeň je dôkaz o pôvode. Erb je znak identity. Erb môže byť starší, slávnejší, impozantnejší než rodokmeň. Ale erb nie je rodokmeň. A presne toto sa deje s Attilom. Attila je erb. Rodokmeň je niekde inde a nie je taký romantický. Teraz si poďme vysvetliť, čo vlastne znamená prameň v praxi. Prameň nie je len starý text. Prameň je informácia, ktorá vznikla v určitom čase a za určitým účelom. A keď chceš posúdiť, či ti niečo dokazuje pôvod, musíš sa pýtať 3 otázky, kedy to bolo napísané, pre koho to bolo napísané a čo tým autor chcel dosiahnuť. Lebo niektoré texty sú písané ako záznam udalostí, iné ako propaganda, iné ako legitimizácia, iné ako literárne vysvetlenie, prečo sa to volá takto. A práve tu sa ľudia nechávajú nachytať. Zoberú neskorú kroniku, prečítajú si v nej veľký pôvod a povedia hotovo, lenže neskorá kronika je často prameň najmä k tomu, ako sa spoločnosť chcela vidieť, nie k tomu, ako sa veci presne stali o stáročia skôr. Tu prichádza najdôležitejší paradox celej témy. Hunská legenda je historicky dôležitá, ale nie preto, že by bola automaticky dôkazom. Je historicky dôležitá preto, že ukazuje, ako sa buduje prestíž, ako sa buduje legitimita, ako sa buduje identita. Inými slovami, aj keď by nebola pravdivá ako rodokmeň, stále je pravdivá ako zrkadlo stredovekej politickej psychológie. A teraz poďme do konkrétnejších vrstiev, aby to nebolo len filozofovanie. V 9. a 10. storočí sa Maďari v európskom priestore javili predovšetkým ako reálna vojenská sila. Ľudia ich vnímali cez nájazdy, cez pohyb, cez konflikt, cez diplomatické hry. To je typ informácie, ktorý sa dá porovnať naprieč viacerými prostrediami a práve preto má vyššiu váhu než príbehy o slávnom predkovi, ktoré sa objavujú v kronikách s odstupom. Prečo to zdôrazňujem? Lebo ak by existovala jasná, pevná, samozrejmá identifikácia typu toto sú Huni, očakával by si, že sa to bude objavovať ako stabilná priama identita aj v relatívne blízkych správach. Lenže historická realita je často taká, že staršie označenia sa používajú chaoticky, niekedy ako literárne prirovnanie, niekedy ako nadávka, niekedy ako rámec pre tých z východu. A to nie je dôkaz etnickej kontinuity, to je dôkaz toho, ako vtedajší ľudia kategorizovali svet. A teraz prichádza časť, ktorá musí byť povedaná s presnosťou, aby nám to nikto nerozbil. Jazyk. Maďarčina je uralský jazyk. To je tvrdá, stabilná vec, ktorá sa neopiera o kroniky, ale o porovnávaciu jazykovedu. A tu prichádza otázka, ktorú si musí položiť každý, kto chce tvrdiť priamy hunský pôvod, kde je jazykový most. Kde je preukázateľná kontinuita jazyka, ktorý by si vedel postaviť vedľa maďarčiny tak, aby si mohol povedať, toto je priamy dedič? Problém je, že hunský jazyk nemáme zachytený tak, aby sme vedeli urobiť rovnako tvrdé porovnanie. Čiže keď niekto povie, Maďari sú Huni,
Často to nie je jazyková argumentácia, je to identitná argumentácia. A teraz pozor, aby sme nespravili opačnú hlúposť. Ja netvrdím, že jazyk je jediná pravda o pôvode. Jazyk sa môže šíriť aj elitou. Jazyk sa môže šíriť aj prestížou. Jazyk sa môže udržať aj v populácii, ktorá sa mieša. Čiže jazyk ti nepovie, kto má akú krv. Jazyk ti povie, akú máš hlbokú jazykovú líniu. A v tejto debate je to dôležité, lebo to rozbíja naivnú predstavu, že jeden slávny stepný názov automaticky vysvetlí celý pôvod. Tu je ďalší dôležitý bod, ktorý ľudia prehliadajú. Aj keby existovali kontakty medzi rôznymi stepnými skupinami, kontakt nie je identita. To, že si podobný, neznamená, že si ten istý. Stepné kultúry majú podobný spôsob života, podobnú vojenskú taktiku, podobné prvky výstroja, podobnú logiku pohybu. To je prostredie, nie rodokmeň, a práve preto je tak ľahké pre laikov prepnúť do skratky vyzerá to stepne, ergo húni. Lenže to je presne taká chyba, ako keby si povedal má brnenie, ergo je Riman. Nie, je to len prvok doby. A teraz sa dostávame ku kronikám, lebo tu je jadro konfliktu. Stredoveké kroniky sú fascinujúce tým, že sa snažia vyrobiť poriadok tam, kde minulosť bola chaotická. Často ti povedia, toto je pôvod, toto je príchod, toto je hrdina. A to je presne to, čo ľudia milujú. Lenže historik musí byť v tomto chladný. Kronika má funkciu. Kronika je často legitimizácia. Kronika je často vysvetlenie pre elity. Kronika je často literárna skladba, ktorá má tvoriť identitu. A keď chceš pôsobiť veľkolepo, urobíš to tak, že sa napojíš na veľké meno. Attila je v tomto dokonalý. Tu prichádza gesta Hungarorum ako typický príklad. Je to dôležitý text. Je to prameň, ktorý nám veľa povie o stredovekej pamäti a o tom, ako si Uhorsko skladalo svoje vlastné rozprávanie. Ale práve preto je to nebezpečný text v rukách ľudí, ktorí chcú jednu jednoduchú vetu na ukončenie debaty. Lebo gesta a podobné texty často obsahujú prvky, ktoré vysvetľujú názvy, rody, miesta a pracujú s veľkými predkami, aby dali legitimitu. To nie je automaticky klamstvo. To je spôsob, ako stredovek robil dejiny. Lenže my dnes nesmieme čítať stredoveký spôsob písania ako moderný spôsob dokazovania. A teraz ti dám konkrétny návod, ako sa v komentároch nenechať zničiť. Keď niekto vytiahne kroniku a povie, tu je dôkaz, ty mu neodpisuj emóciou. Ty mu polož 3 otázky, kedy bola kronika napísaná, aký mala účel a aké máme pramene bližšie k udalosti, ktoré túto konkrétnu vetu potvrdzujú, v tej chvíli sa debata rozdelí. Ak chce človek hľadať pravdu, začne rozmýšľať. Ak chce človek len vyhrať, začne nadávať. A to je pre teba vlastne win, lebo algoritmus. Poďme teraz na 4 najčastejšie argumenty, ktoré v tejto téme padajú, aby si mal pripravené ostré, ale férové odpovede. Prvý argument, Maďari sú húni, lebo to píšu naše kroniky. Odpoveď, kronika je prameň, ale neskorý prameň má najvyššiu hodnotu preto, ako sa spoločnosť videla, nie automaticky preto, čo sa stalo o stáročia skôr. Ak chceš z nej robiť dôkaz pôvodu, musíš ukázať, že to podporujú aj bližšie pramene. A potom príde otázka, ktoré a ako presne. Druhý argument, veď stepný štýl sedí. Odpoveď, stepný štýl sedí mnohým. Podobnosť prostredia a vojenskej kultúry nie je rodokmeň. Je to dôkaz toho, že to bol stepný svet. Nie dôkaz, že je to konkrétne jedna konfederácia z 5. storočia. Tretí argument. Attila bol náš kráľ. Odpoveď. Ako symbol v kultúre to môže fungovať, ale symbol nie je rodný list a historik musí rozlišovať symbolické prisvojenie od dokazateľnej kontinuity. Štvrtý argument. Kto to popiera je proti Maďarom. Odpoveď. Nie. Pramenná kritika nie je nenávisť. Je to hygienická zásada, aby si z dejín nerobil náboženstvo. Keď niekto nevie oddeliť kritiku prameňov od útoku na identitu, tak nevedie historickú debatu, ale identitnú obranu. A teraz pointa, ktorú chcem, aby zostala v hlave aj ľuďom, ktorí ma budú nenávidieť. Hunská legenda môže byť silná, pretože dáva identite veľký začiatok, ale keď chceš hovoriť o pôvode ako o dôkaze, musíš sa pýtať, kto to napísal, kedy to napísal a na čo mu to bolo. A v tej chvíli sa z Attilu stane nie rodný list, ale zrkadlo. Zrkadlo toho, ako si Uhorsko budovalo prestíž. A to je historicky možno ešte zaujímavejšie, než keby to bol jednoduchý rodokmeň.
Preto je táto téma taká výbušná. Nie je to len o minulosti. Je to o tom, či ľudia znesú, že príbeh môže byť symbolický a zároveň nie doslovný. Že veľký pôvod môže byť kultúrne pravdivý a historicky nepreukázaný. A že dospelosť v dejinách je vedieť povedať, toto je legenda, ktorá nám niečo hovorí. A toto je dôkaz, ktorý niečo dokazuje. A teraz most na ďalší diel, lebo séria musí mať rytmus. Keď odložíme Atilu ako rodokmeň, ostane nám omnoho tvrdšia otázka, ako sa z tejto reality stal štát, ako sa z moci stane systém, ako sa z konfederácie stane kráľovstvo a prečo to bez toho nemohlo prežiť. To je tretí diel a tam už pôjdeme na Štefana I., na prechod do kresťanskej Európy, na inštitúcie, na pečať, na správu, na to, čo drží štát pokope. Štefan I. a premena konfederácie na kráľovstvo. Predstav si moment, keď jeden panovník neurobí len to, že vyhrá boj o moc. On zmení samotné pravidlá reality. Dovtedy tu máš svet, kde rozhoduje rod, družina, korisť a osobná vernosť. O pár rokov neskôr tu stojí kráľovstvo, ktoré má biskupstvá, zákony, župy, desiatky, kostoly a panovníka, ktorý už nevystupuje iba ako najsilnejší muž konfederácie, ale ako kresťanský kráľ s medzinárodnou legitimitou. To je rozdiel medzi tým, keď niekto vládne ľuďom a tým, keď začne budovať štát. A presne tu vstupuje na scénu Štefan I. Nie ako rozprávkový svetec z neskoršej legendy, ale ako tvrdý a mimoriadne schopný vládca, ktorý pochopil jednu zásadnú vec. Ak chcú Maďari v Karpatskej kotline prežiť medzi veľmocami, nestačí im byť len úspešnou vojenskou konfederáciou. Musia sa zmeniť na kráľovstvo. V predchádzajúcich dieloch sme si ukázali dve dôležité veci. Poprvé, príchod Maďarov do Karpatskej kotliny neznamenal automatický vznik hotového štátu v neskoršom zmysle slova. Po druhé, Uhorsko nie je to isté ako moderné národné Maďarsko, pretože medzi ranostredovekým politickým útvarom a moderným etnickým nacionalizmom leží obrovská historická vzdialenosť. A tretí diel je v tomto kľúčový, pretože rieši presne ten bod zlomu. Nie otázku, odkiaľ Maďari prišli, ale otázku, kedy a ako sa z ich mocenského celku stalo kráľovstvo. Tu je veľmi dôležité nezačať anachronicky. Keď povieme štát, veľa ľudí si hneď predstaví moderný administratívny aparát, hranice v dnešnom zmysle, jednotnú národnú identitu a centralizovanú byrokraciu. Lenže okolo prelomu 10. a 11. storočia ide o niečo iné. Ide o prechod od voľnejšieho mocenského a rodového usporiadania ku kresťanskej monarchii, ktorá už má územnú správu, cirkevnú organizáciu, pravidelnejšie právo a medzinárodne uznaného panovníka. Inak povedané, nie moderný štát, ale veľmi dôležitý základ štátnosti. A ešte jedna poctivá poznámka hneď na začiatok. Pri Štefanovi I. musíme odlišovať dobové jadro od neskoršej legendy. O jeho živote vieme dosť na to, aby sme rozumeli jeho významu, ale nie toľko, aby sme nekriticky preberali každý neskorší príbeh. Moderný výskum zároveň upozorňuje, že obraz Štefana ako úplne osamelého zakladateľa všetkého je z časti výsledkom neskoršej pamäti a politickej mytológie. To však neznamená, že jeho význam je malý. Znamená to len, že musíme rozlišovať medzi symbolom a historickou realitou. Keď sa dnes povie Štefan I., často sa vytvorí dojem, že pred ním bolo nič a po ňom zrazu vzniklo všetko. Lenže takto dejiny nefungujú. Štefan nadväzoval na svojho otca Gejzu, ktorý už pred ním začal opatrne meniť orientáciu vládnucej elity. Už za Gejzu vidíme kontakty so západným kresťanstvom a snahu dostať maďarské kniežatstvo do nového civilizačného rámca. Štefan teda nevymyslel z ničoho nič nový svet. On skôr dotiahol a radikalizoval proces, ktorý pred ním začal, len oveľa tvrdšie, dôslednejšie a systémovejšie. A tu je prvý kľúč k pochopeniu jeho politiky. Nešlo len o osobnú zbožnosť, išlo o moc. Kresťanstvo v tejto chvíli nebolo iba náboženstvo v súkromnom zmysle. Bolo to zároveň diplomatické, právne a civilizačné napojenie na svet latinskej Európy. Ak chcel vládca v Karpatskej kotline prežiť medzi nemeckým cisárstvom, pápežstvom, Poľskom a Byzanciou, potreboval viac než len jazdeckú elitu. Potreboval legitimitu, ktorú ostatní kresťanskí vládcovia uznú. A tu mu titul veľkokniežaťa nestačil dať. Kráľovská hodnosť už áno. To je presne moment, kde sa láme dejinná logika. Konfederácia môže byť vojensky silná, ale je krehká, ak stojí len na osobných väzbách a rodovej prestíži. Kráľovstvo je iný typ moci, má väčšiu schopnosť prežiť smrť jednotlivca, odovzdať vládu, vyberať dávky, organizovať cirkev a postupne viazať elity k centru. Štefan pochopil, že ak nechce byť len ďalším úspešným náčelníkom, musí sa stať panovníkom nového typu. Po Gejzovej smrti sa Štefan nedostal k moci automaticky a bez odporu. Proti nemu vystúpil jeho príbuzný Kopáň. Toto je moment, ktorý býva často zjednodušený do lacnej schémy kresťan versus pohan.
Realita bola tvrdšia a zaujímavejšia. Išlo o konflikt o nástupnícky princíp, o podobu moci a o budúci smer celého útvaru. Štefanová pozícia sa opierala viac o dynastický princíp otca a syna a o západný model panovníckej legitimity. Kopáň stál bližšie k staršiemu poriadku seniorátu a k tradičnejšiemu rodovo-mocenskému rámcu. Preto nie je presné hovoriť, že tu bojuje civilizácia proti barbarstvu, ako to radi robia neskoršie legendy. Skôr tu bojujú dva spôsoby usporiadania moci. Jeden je starší, viac rodový a viazaný na tradíciu stepnej elity. Druhý sa opiera o kresťanskú monarchiu, zahraničné kontakty a novú predstavu panovníckej autority. Štefanovo víťazstvo teda neznamenalo iba to, že porazil súpera. Znamenalo, že porazil alternatívny model budúcnosti. A bolo to víťazstvo veľmi tvrdé. Neskoršie pramene hovoria aj o exemplárnom treste a rozštvrtení Kopáňa, čo je samo o sebe dôležitý signál. Takýto trest nie je len pomsta. Je to politické divadlo moci. Je to odkaz všetkým ostatným elitám. Starý poriadok sa nekončí kompromisom, ale porážkou. Odteraz sa centrum nebude prosiť, ale rozkazovať. Práve tu začína tá drsná pravda o Štefanovi, ktorú pobožná legenda rada zmäkčuje. On nebudoval kráľovstvo len modlitbou, ale aj násilím. Najznámejší symbol je koruna. Tradičné rozprávanie hovorí, že ju Štefan dostal od pápeža a tým sa zrodilo kresťanské Uhorsko. Lenže historicky je to trochu komplikovanejšie. Korunovácia na prelome rokov 1000 a 1001 nepochybne znamenala vstup medzi kresťanské monarchie Európy, ale presné okolnosti, kto čo presne poslal a aká bola úloha pápeža a cisára, sú predmetom diskusie. Už samotné pramene naznačujú, že tu mohlo ísť o širší súhlas pápežstva aj cisárskeho okruhu, nie o jednoduchú legendu jedného daru z Ríma. Moderný výskum navyše upozorňuje, že niektoré známe príbehy o korune sú neskoršie vytvorené mýty. Ale teraz tá podstatná vec. Korunovácia je symbol však bez inštitúcií dlho nefunguje. Keby Štefan len prijal korunu a nič viac neurobil, jeho dielo by sa po prvej vážnej kríze rozsypalo. Skutočný význam jeho vlády preto neleží iba v obrade, ale v tom, čo nasledovalo potom. Kráľom sa nestávaš iba tým, že ti niekto položí korunu na hlavu. Kráľom sa stávaš vtedy, keď tvoju moc začnú niesť úrady, kostoly, zákony, pevnosti, výber dávok a lojalita elít. A presne to začal Štefan budovať. Pre diváka je dobré si to predstaviť veľmi jednoducho. Koruna je meno, inštitúcie sú obsah. A dejiny nerobia veľké veci tým, že niečo pomenujú, ale tým, že tomu dajú štruktúru. Toto je ten moment, kde sa z charizmatickej moci rodí niečo trvácnejšie. Nie dokonalé, nie moderné, ale už štátnejšie než predtým. Jedným z najdôležitejších krokov bolo budovanie cirkevnej siete. Štefan zakladal biskupstvá a opáctva, vytváral podmienky pre fungovanie duchovenstva a presadzoval pravidlá, ktoré mali kresťanstvo dostať z úrovne panovníckej voľby na úroveň spoločenského poriadku. Britannica priamo uvádza, že organizoval kráľovstvo podľa západných vzorov, zakladal biskupstvá a opáctva, zaviedol povinnosť stavby kostolov a podporoval desiatky. Podobne aj staršie cirkevné encyklopedické zdroje hovoria, že každá 10. osada mala postaviť kostol a zabezpečiť kňaza. Prečo je to také dôležité? Pretože cirkev v ranom stredoveku nie je len náboženská inštitúcia v dnešnom zmysle. Je to aj sieť vzdelanosti, písma, legitimity a miestnej organizácie. Tam, kde vzniká diecéza, kapitula či opáctvo, tam vzniká úzol moci, pamäti a správy. Kresťanstvo tu nie je len vec spásy duše, ale aj technológia vlády. Kňaz vie čítať, biskup komunikuje s centrom, kláštor uchováva text, liturgia štandardizuje čas a priestor. Inými slovami, bez tejto siete by kráľovská moc ostala oveľa plytšia. A tu si treba dávať pozor na lacné moderné moralizovanie. Áno, christianizácia bola často tvrdá. Áno, Štefan trestal porušovanie nových náboženských a spoločenských noriem. Ale ak chceme rozumieť dobe, nesmieme si ju zamieňať s modernou predstavou dobrovoľného individuálneho vyznania. V tejto epoche je náboženstvo zároveň spôsob organizácie verejného života. Preto boli zákony o svetení sviatkov, návšteve kostola či cirkevných dávkach súčasťou budovania poriadku, nielen osobnej zbožnosti panovníka. Ak by sme však hovorili iba o cirkvi, nepochopili by sme druhú polovicu Štefanovho projektu. To bola územná a správna organizácia. Podľa odborných prehľadov vytvoril systém žup organizovaných okolo kráľovských hradov na čele s kráľovskými úradníkmi, teda ispánmi. Toto je absolútne zásadné. Rodová a družinová moc je pohyblivá. Župa je viazaná na územie. Hrad je úzol moci. Úradník je predĺžená ruka centra. A presne tu vidíš, že nejde iba o symbolický titul kráľa, ale o pretváranie priestoru na administratívne spravovateľný celok. To je možno najdôležitejší bod celého dielu. Keď sa pýtame, čo znamená premena konfederácie na kráľovstvo, odpoveď neznie iba koruna a kresťanstvo. Odpoveď znie aj územná organizácia moci. Konfederácia stojí na ľuďoch.
Kráľovstvo začína stáť aj na priestore. Je to jemný, ale obrovský posun. Panovník už nevládne iba svojim nasledovníkom, ale čoraz viac aj územiu rozdelenému do spravovateľných jednotiek. A presne to robí z ranostredovekej monarchie niečo podstatne stabilnejšie. Navyše, okolo týchto centier sa rozvíja aj hospodársky život. Trhy, miestne centrá, cirkevné uzly a vojenské oporné body sa začínajú prepájať. To neznamená, že odrazu vznikla moderná sieť miest. Znamená to, že moc začína mať pevnejšiu geografiu. A dejiny štátov sa vždy lámú práve tam, kde sa moc prestane iba pohybovať a začne sa usádzať. Štefan nebudoval etnický štát, ale dynasticko-kresťanské kráľovstvo. Toto je bod, kde treba urobiť veľmi presné rozlíšenie, aby sme sa nechytili do dnešných nacionalistických skratiek. Štefan nebudoval moderný maďarský národný štát. Budoval ranostredoveké kresťanské kráľovstvo dynastického typu. To znamená, že jadrom legitimity nebola predstava jednotného moderného národa, ale panovník, dynastia, kresťanský poriadok a územne organizovaná monarchia. Už samotný proces konsolidácie ukazuje, že sa opieral nielen o zahraničných rytierov a duchovných, ale aj o rôzne domáce elity a skupiny v Karpatskej kotline. Pre dnešné hádky je to mimoriadne dôležité. Ak niekto vezme Štefanovo kráľovstvo a začne ho automaticky čítať ako hotové národné Maďarsko v modernom zmysle, robí anachronizmus, a ak niekto naopak popiera maďarský politický prvok v tomto procese, robí rovnakú chybu z druhej strany. Historická realita je presnejšia. Išlo o vládu Arpádovskej dynastie a jej elít nad postupne organizovaným mnohonárodným priestorom, z ktorého sa vyvinulo Uhorské kráľovstvo. Lexe má kráľovstvo a lexe má národ tu jednoducho neznamenajú to isté. A kto to mieša, ten skôr bojuje za dnešnú identitu, než vysvetľuje vtedajšiu realitu. Presne preto je Štefan taký dôležitý aj v dnešných sporoch o dejiny. Je z neho silný symbol, lebo stojí na začiatku uhorskej štátnosti. Ale symbol nie je licencia na to, aby sa do neho späť premietali neskoršie národné predstavy z 19. a 20. storočia. Štefan patrí do sveta, kde je prvoradý panovník a poriadok, nie je moderná predstava národného sebaurčenia. So Štefanom sa spájajú aj zákony a tzv. Napomenutia pre jeho syna Imricha. Pri týchto textoch treba byť opatrný, pretože ich presná autorita a podoba sú predmetom odborných diskusí. Moderné bádanie upozorňuje, že nemuseli byť priamo napísané Štefanovou rukou, ale to nemení ich význam ako súčasti raného uhorského panovníckeho ideálu. Ukazujú, ako sa vláda v tomto prostredí legitimizovala. Cez kresťanskú morálku, ochranu cirkvi, poriadok, miernosť, spravodlivosť a rešpekt k cudzincom i hosťom. To je ďalší obrovský posun oproti čisto vojenskému chápaniu vlády. Panovník už nemá byť len víťaz, má byť aj garant poriadku, má trestať, ale aj súdiť. Má vládnuť silou, ale v rámci normy. Samozrejme v praxi to neznamenalo mäkkú vládu. Stredovek nebol terapia. Ale znamenalo to, že moc sa už nechce javiť len ako schopnosť poraziť súpera, ale aj ako schopnosť oprávnene vládnuť. A práve to je psychologický moment, v ktorom sa z rodového vodcu stáva kráľ. Zaujímavé je aj to, že tento ideál ráta s cudzincami a hostiami ako s užitočným prvkom kráľovstva. To je ďalší znak otvorenia sa širšej kresťanskej Európe. V prostredí, kde prichádzajú duchovní, rytieri a odborníci zo zahraničia, sa formuje monarchia, ktorá sa nechce izolovať ako uzavretý kmeňový svet. Aj toto je dôležitá súčasť prechodu od konfederácie ku kráľovstvu. Dôležitým testom nebolo len vnútorné usporiadanie, ale aj vonkajší tlak. Britanica aj ďalšie prehľady uvádzajú, že Štefanovo kráľovstvo dokázalo odolať vpádu cisára Konráda II. V rokoch okolo 1030. To je mimoriadne dôležité, pretože tým sa ukázalo, že nové kráľovstvo nie je len formálne pokrstený priestor, ale politický útvar schopný obhájiť vlastnú samostatnosť voči ríšskej moci. A tu sa vraciame k tomu, čo bolo na začiatku. Štefanov projekt nebol len civilizačný facelift. Nebolo to len prefarbenie starého poriadku kresťanským lakom. Bola to zásadná prestavba, ktorá mala zvýšiť šance útvaru na prežitie. Kresťanská monarchia bola v tejto chvíli aj štítom. Panovník, ktorého uznávajú ako kráľa, ktorý má cirkevnú organizáciu, správnu sieť a medzinárodné väzby, má väčšiu šancu obstáť než vodca voľnej konfederácie, ktorú si silnejší sused môže ľahšie podriadiť alebo rozložiť. Preto je Štefan taký zásadný. Nie preto, že by od nuly stvoril svet, ale preto, že proces premeny pretavil do formy, ktorá prežila jeho smrť. A to je pri hodnotení štátnikov najtvrdšie kritérium. Nie čo vybojovali za života, ale čo po nich ostalo stáť. Keď sa teda pýtame, čo vlastne znamená Štefan I v dejinách Uhorska, odpoveď neznie iba prvý kráľ. To je pravda, ale je to príliš málo. Presnejšia odpoveď znie takto.
Štefan bol panovník, za ktorého sa maďarské kniežatstvo rozhodujúcim spôsobom posunulo od rodovo-vojenskej konfederácie ku kresťanskej monarchii s územnou správou, cirkevnou sieťou, zákonným rámcom a medzinárodnou legitimitou. A práve preto je nezmysel robiť z neho buď rozprávkového svetca bez násilia, alebo moderného národného politika v dnešnom zmysle. Nebol ani jedno. Bol ranostredoveký vládca, tvrdý, pragmatický, nábožensky legitimizovaný a historicky mimoriadne účinný. Jeho veľkosť nespočíva v tom, že by bol dnešný. Spočíva v tom, že dokonale pochopil svoju dobu. A pochopil ju lepšie než jeho protivníci. Inými slovami, Štefan nepostavil iba trón. Postavil rám, v ktorom sa dalo vládnuť aj po jeho smrti. 4. diel Kto tvoril Uhorsko. Nie, nebol to jeden národ. Ak si niekto naozaj myslí, že stredoveké Uhorsko bolo od začiatku čistý, hotový a etnicky jednoliatý národný štát jedného národa, tak má problém. Nie s mojím názorom. S dejinami. Pretože Uhorsko nevzniklo ako sterilná vitrína jedného etnika. Vzniklo ako kráľovstvo, v ktorom spolu žili, obchodovali, bojovali, kolonizovali a slúžili korune rôzne skupiny ľudí. Slovania, Maďari, Nemci, neskôr Kumáni, Pečenehovia, Vlasi, Židia, menšie moslimské komunity. A nie, toto nie je žiadna moderná či multikulty fantázia. Toto je stredoveká realita, ktorú dnešné národné mýty radi zjednodušujú, lebo zložitosť sa horšie kričí na internete. A práve preto je táto časť dôležitá. Lebo po videu o Štefanovi I. už vieme, ako sa z konfederácie stalo kráľovstvo. Teraz prichádza oveľa nepríjemnejšia otázka. Kto to kráľovstvo vlastne tvoril? A odpoveď mnohých nepoteší. Nie jeden hotový národ, ale pestrý a meniaci sa priestor, v ktorom sa politická lojalita, jazyk, rod, stav a náboženstvo neprekrývali tak čisto, ako by si to dnešné hádky želali. V predchádzajúcom diele sme si ukázali, že za Štefana I. sa z voľnejšieho mocenského celku stalo kresťanské kráľovstvo s cirkevnou sieťou, správou a zákonným rámcom. To však ešte neodpovedá na otázku, kto v tom kráľovstve žil a kto ho reálne niesol. A tu treba hneď na začiatku jednu veľmi dôležitú vec. Keď sa bavíme o stredovekom Uhorsku, nesmieme do neho na silu tlačiť moderné 19. storočie. Národ v modernom zmysle, teda ako jazykovo-politické seba uvedomené spoločenstvo s masovou identitou, je niečo iné než ranostredoveké a vrcholnostredoveké kráľovstvo. Uhorsko bolo predovšetkým dynastické a stavovské kráľovstvo, nie moderný národný štát. A preto sa otázka, kto tvoril Uhorsko, nedá odbiť jednou etiketou. Presnejšia otázka preto znie takto. Kto tvoril obyvateľstvo Uhorska, kto tvoril jeho elity, kto držal jeho hospodárstvo, kto strážil jeho hranice a kto doň bol postupne začleňovaný. A keď sa to spýtaš takto, odpoveď je oveľa zaujímavejšia než všetky pohodlné mýty. Jedna z najčastejších hlúpostí v internetových debatách je predstava, že sem prišla jedna skupina a od tej chvíle je všetko jej, všetci ostatní sú len okraj a dejiny sa dajú rozprávať jednou etnickou vetou. Takto však Karpatská kotlina nefungovala ani pred príchodom Maďarov, ani po ňom. Keď prišli maďarské kmene do Karpatskej kotliny, na konci 9. storočia nevstúpili do vákua. V priestore už žilo rôzne obyvateľstvo, najmä slovanské skupiny, pozostatky starších populácií a regionálne mocenské celky. Samotné kresťanské kráľovstvo, ktoré sa potom sformovalo, nevyrástlo na etnickej tabuli vymazanej do biela, ale na priestore, ktorý bol už predtým sociálne aj etnicky vrstvený. Britannica pri opise raného uhorského kráľovstva priamo zdôrazňuje, že išlo o celok, ktorý sa postupne organizoval v širšom stredoeurópskom prostredí, nie o izolovanú etnickú kapsulu. To je prvá vec, ktorú treba divákovi vpáliť hneď na začiatku. Uhorsko nebolo čistý produkt jedného etnika na zelenej lúke. Bolo výsledkom ovládnutia, organizácie, christianizácie a postupného spájania rozličných skupín pod jednou korunou. Tu treba byť presný, aby sme nespadli do opačného extrému. Áno, maďarský prvok bol zásadný. Vládnúca dynastia Arpádovcov, vojenské jadro moci a politický charakter raného kráľovstva boli s maďarskou elitou úzko spojené. Bez toho sa o vzniku Uhorska nedá hovoriť poctivo. Ale z toho ešte nevyplýva, že celé Uhorsko bolo od začiatku etnicky homogénne.
Vládnúca elita a obyvateľstvo krajiny nie je to isté. Politické centrum a etnická skladba územia nie je to isté. A presne tu sa v internetových sporoch robí ten primitívny skok. Vládla maďarská dynastia, teda celé Uhorsko bolo vždy jednoducho maďarské v dnešnom národnom zmysle. Nie. To je anachronizmus zabalený do sebavedomia. Inak povedané, maďarský politický prvok bol kľúčový, ale Uhorsko nikdy nebolo iba etnický autoportrét maďarskej elity. Bolo to kráľovstvo, ktoré si postupne podrobovalo, organizovalo a integrovalo viac vrstiev a skupín. A teraz bod, ktorý niektorých ľudí zvyčajne podráždi najviac. Slovania v Uhorsku neboli len nejaká bezmenná hmla v pozadí. Boli významnou súčasťou populácie a priestoru, najmä v severných a západných oblastiach kráľovstva, ale nie len tam. To neznamená, že už išlo o moderných Slovákov v dnešnom politickom zmysle. To by bol zase opačný anachronizmus. Znamená to však, že slovanské obyvateľstvo bolo reálnou, živou a dôležitou súčasťou uhorského priestoru. A presne tu treba jemne, ale tvrdo oddeliť pojmy. Slován nie je automaticky moderný Slovák. Ale to neznamená, že so slovenskými dejinami nemá nič spoločné. To je ten istý metodický problém, na ktorý narážame celú sériu. Ľudia si vyberajú iba jednu polovicu vety, ktorá sa im hodí. Buď robia z raného stredoveku hotové moderné národy, alebo z neho na silu vymazávajú všetku kontinuitu. Oboje je chybné. V severných častiach Uhorska, teda aj v priestore dnešného Slovenska, bolo slovanské obyvateľstvo nielen prítomné, ale aj demograficky a hospodársky dôležité. Neskoršie mestské a regionálne štruktúry na tomto území to len ďalej potvrdzujú. Ďalšia veľmi dôležitá vrstva sú nemeckí osadníci a hostia. A nie, nebolo to tak, že sa tam len zázračne objavili. Uhorskí panovníci ich cielene pozývali, podobne ako iné skupiny, pretože potrebovali odborníkov, kolonistov, obchodníkov, baníkov, mestských ľudí a obrancov hraníc. Cambridge pri opise stredovekého Uhorska výslovne hovorí o procese, v ktorom uhorskí králi pozývali osadníkov zo západnej Európy a usádzali aj nomádske skupiny ako Kumánov a Pečenehov, pričom im výmenou za služby poskytovali ochranu a privilégia. To je úplne zásadné. Kráľovstvo sa nebudovalo len krvou rodu. Budovalo sa aj importom ľudí, zručností a lojality. Mestá, bane, remeslá, obchodné centrá a pohraničné oblasti často rástli práve vďaka týmto hosťom, teda hospites. A tým pádom sa Uhorsko ešte viac vzdialovalo predstave etnickej jednoliatej nádoby. Toto je presne moment, kde dnešný národný mýtus naráža do steny. Stredoveký kráľ nechcel mať krajinu etnicky čistú. Chcel mať krajinu funkčnú, zdaniteľnú, brániteľnú a lojálnu. Teraz prichádza časť, ktorú mnohí vôbec nepoznajú. Uhorské kráľovstvo postupne začleňovalo aj stepné a polokočovné skupiny. Najznámejší sú Kumáni, ale dôležití boli aj Pečenehovia. Neboli to len cudzie telá na okraji. Koruna ich vedela využívať vojensky, pohranične a politicky. Cambridge výslovne uvádza, že uhorskí panovníci usádzali aj takéto skupiny a vytvárali z nich komunity lojálne korune. Čo nám to hovorí? Že Uhorsko nebolo stavané ako etnická vitrína, ale ako praktická monarchia. Kto bol užitočný, kto sa dal integrovať, kto vedel slúžiť moci alebo strážiť hranicu, ten sa mohol stať súčasťou kráľovstva za určitých podmienok. Takto funguje stredoveká politika. Nie cez moderné komentárové heslá, ale cez moc, výmenu a lojalitu. A to je mimochodom veľmi nepríjemné pre každého, kto si chce dejiny zjednodušiť na slogan "Odjak živa patrilo len týmto a nikomu inému". Nie. Patrilo tomu, kto to vedel udržať, spravovať a napojiť na poriadok kráľovstva. Do uhorského priestoru sa v priebehu storočí zapájali aj ďalšie skupiny vrátane Vlachov a rôznych juhoslovanských populácií. Tu treba dodať dve poctivé veci. Po prvé, rozsah a regionálnosť sa menili v čase. Po druhé, nie každá skupina bola rovnako významná v každej epoche. Ale pointa je jasná. Uhorsko nebolo statický blok, ale pohyblivý priestor migrácií, kolonizácie, vojenských presunov a regionálnych identít. Cambridge priamo opisuje stredoveké Uhorsko ako guestland, teda krajinu s mnohosťou prisťahovaleckých populácií. Toto slovo je mimoriadne dôležité. Nie preto, že by všetci boli rovnocenní alebo že by tam vládla nejaká idylická harmónia, to vôbec nie.
Išlo často o tvrdé hierarchie, privilégia a konflikty. Ale práve táto mnohosť sama o sebe búra moderný mýtus o jednofarebnom stredovekom národnom štáte. A teraz ešte jedna vec, ktorú si mnohí s Uhorskom vôbec nespájajú. V ranom a vrcholnom stredoveku tam žili aj Židia a menšie moslimské komunity. Cambridge pri období formovania kresťanského kráľovstva výslovne píše, že v Uhorsku žila malá moslimská menšina, podliehajúca zákonom kráľov a synod. To je mimoriadne dôležitý detail, lebo nám pripomína, že sociálna a náboženská štruktúra kráľovstva bola zložitejšia, než si bežná školská skratka vôbec pripúšťa. A opäť platí to isté. Nejde o to robiť z Uhorska modernú liberálnu pohľadnicu. Ide o presnosť. Kráľovstvo bolo kresťanské a kresťansky definované, ale v jeho rámci žili aj skupiny, ktoré do tejto hlavnej identity úplne nezapadali. Boli regulované, obmedzované, niekedy tolerované, niekedy tlačené na okraj a práve to je historická realita. Nie čierno-biela rozprávka. Toto je jedna z najdôležitejších vied celého videa. V stredovekom Uhorsku nebola politická identita to isté, čo etnická identita. Človek mohol byť súčasťou Uhorského kráľovstva, slúžiť uhorskému kráľovi, patriť do uhorskej šľachty alebo do uhorského právneho poriadku a zároveň jeho jazyk, pôvod alebo miestna identita nemuseli byť maďarské v dnešnom zmysle. Toto je presne to, čo neskôr bude mať rôzne podoby v pojmoch ako uhorská politická príslušnosť a oveľa neskoršie debaty o natio hungarika. No zamieňať to všetko späť do jedného moderného národa je metodická katastrofa. Čiže ešte raz úplne jednoducho. Uhorsko nebolo jedna krv, jeden jazyk, jeden národ v modernom zmysle. Bolo to kráľovstvo, kde sa koruna snažila pod jedným poriadkom udržať rozličných ľudí, regióny a právne postavenia. A presne to je dôvod, prečo sa dnešné komentárové vojny často míňajú s dejinami. Ľudia sa hádajú jazykom 19. storočia o realite 11., 12. a 13. storočia. Niekto povie, dobre, a čo z toho? Záleží na tom veľmi? Pretože práve tu sa rozhoduje, či sa na dejiny pozeráme ako na nástroj dnešnej identity, alebo ako na pokus pochopiť minulosť takú, aká bola. Ak povieme, že Uhorsko tvoril iba jeden národ od začiatku až do konca, tak nepopisujeme stredovek. Popisujeme moderné želanie spätne premietnuté do minulosti. A ak by sme naopak tvrdili, že maďarský prvok v Uhorsku bol zanedbateľný alebo nepodstatný, bola by to rovnako hlúpa lož z druhej strany. Poctivá odpoveď je náročnejšia, ale lepšia. Uhorsko malo silné maďarské dynastické a politické jadro, ale ako kráľovstvo bolo od začiatku a čoraz viac priestorom viacerých populácií, jazykov, náboženstiev a regionálnych identít. A práve táto zložitosť je historická pravda, nie slabosť výkladu. Takže kto tvoril Uhorsko? Nie jeden hotový moderný národ. Tvorila ho koruna, dynastia, šľachta, cirkev, mestá, hostia, pohraniční bojovníci, kolonisti, staršie slovanské obyvateľstvo, maďarské elity, nemeckí osadníci, neskôr kumáni, pečenehovia, Vlasi, Židia a ďalšie skupiny, ktoré sa v rôznej miere a v rôznom čase stávali súčasťou jedného kráľovstva. A nie, tým sa nikomu nič neberie, len sa konečne prestanú robiť zložité dejiny jednoduchšími, než v skutočnosti boli. Uhorsko nebolo etnická pohľadnica, bolo to mocenské, dynastické a postupne organizované kráľovstvo mnohých skupín. Kto chce hovoriť o dejinách poctivo, musí toto uniesť. Kto to neuniesie, ten si možno chráni identitu, ale dejinám tým nepomáha. Diel 5. Maďarizácia. Kedy sa naozaj začína a čo vlastne znamená? Ak niekto tvrdí, že maďarizácia tu bola od chvíle, keď Maďari prišli do Karpatskej kotliny, tak nehovorí dejiny. Hovorí len zjednodušený slogan, ktorý znie sebavedome, ale historicky sa rozsype hneď, ako sa naň pozrieš bližšie. Pretože nie je to isté, keď nejaká elita vládne krajine a keď štát cielene začne tlačiť jazyk, školu, úrad, kariéru a identitu jedným smerom. To druhé je už oveľa modernejší príbeh. A presne to je problém tejto témy. Veľa ľudí si zoberie napätie z 19. a začiatku 20. storočia a hodí ho naspäť do stredoveku, ako by tam ležalo od začiatku pripravené. Lenže neležalo. A keď to pomiešaš, nevysvetlíš minulosť. Len si ju prerobíš podľa dnešnej potreby. Takže dnešná otázka neznie, že či v Uhorsku existovalo maďarské politické jadro, to už vieme, že áno. Dnešná otázka znie inak.
Kedy sa z politicky vedúceho prvku stáva tlak na jazyk a identitu tak silný, že už má zmysel hovoriť o maďarizácii? A odpoveď mnohých nepoteší. Nie, nezačína sa to pri Štefanovi I. Nie, nezačína sa to v časoch, keď štát ani národ nefungovali tak, ako si ich predstavujeme dnes. Začína sa to až v omnoho modernejšom svete. Vo svete parlamentov, škôl, tlače, úradov, štatistík, kariérneho postupu a národných programov. V predchádzajúcom dieli sme si ukázali, že Uhorsko nebolo jeden hotový etnický jednoliatý národný štát. Bolo to kráľovstvo viacerých skupín pod jednou korunou. A práve preto teraz prichádza logicky ďalšia vec. Ak bolo Uhorsko takéto zložité, tak kedy a ako sa v ňom začal silnejší tlak na to, aby sa z tejto mnohosti stal štát viac maďarský jazykovo, politicky a identitne? Presne toto je maďarizácia, nie každé staršie maďarské panstvo, nie každá prítomnosť maďarskej elity, ale proces, v ktorom sa maďarčina a maďarská národná predstava začali tlačiť ako vyšší, žiaduci alebo priamo štátom podporovaný rámec pre všetkých. A tu treba hneď na začiatku rozbiť jednu hlúpu skratku. To, že Uhorsku vládla maďarská dynastia alebo maďarská politická elita, ešte automaticky neznamená, že celé stáročia bežala maďarizácia v modernom zmysle. To sú dve odlišné veci. Stredoveké kráľovstvo riešilo moc, vernosť, cirkev, dane a vojnu. Moderný štát 19. storočia už oveľa viac riešil jazyk, školu, administratívu, národ a to, čo má byť správna identita obyvateľa. A tam sa mení celé ihrisko. Najprv úplne jednoducho. Keď sa povie maďarizácia, väčšina ľudí si predstaví tlak na nemaďarské obyvateľstvo, aby prechádzalo na maďarský jazyk, maďarské meno, maďarskú školu alebo maďarskú politickú identitu. A to je presne dôvod, prečo tento pojem patrí najmä do novovekého a moderného rámca, nie do raného stredoveku. V stredoveku nefungoval štát ako moderná národná továreň. Nemal takú hustú sieť škôl, úradov, sčítaní, tlače a štandardizovanej administratívy, cez ktorú by vedel každodenne lámať identitu miliónov ľudí. To neznamená, že neexistovala prevaha elít alebo tlak moci. Znamená to len, že to ešte nebola maďarizácia v tom zmysle, v akom ju poznáme z neskoršieho obdobia. A práve tu sa robí ten lacný trik. Zoberie sa fakt, že Uhorsko malo maďarské politické jadro a z neho sa spätným prekladom vyrobí veta, že maďarizácia tu bola od začiatku. Nie. To je ako keby si z existencie kráľa spravil rovno ministerstvo propagandy, moderné osnovy a povinný jazykový test pre deti. Historicky to jednoducho nesedí. Druhá kapitola, dôležitá hranica je 19. storočie. Ak chceme byť presní, zlom prichádza až s moderným nacionalizmom a modernizujúcim sa štátom. Britannica pripomína, že latinčina zostala jazykom kultúry, vzdelanosti, správy a dokonca aj uhorskej šlachty až do roku 1844. To je veľmi dôležité. Keď je oficiálnym jazykom správy latinčina, ešte nežijeme v plne rozbehnutom národnom jazykovom štáte. Skutočný obrat prichádza až v 19. storočí, keď sa maďarčina začne posúvať do centra politického projektu a revolučné marcové zákony v roku 1848 už Britannica opisuje ako krok k vytvoreniu moderného národného maďarského štátu. To je úplne iný svet než čas Arpádovcov. Inak povedané, predtým mala uhorská politická elita svoju moc, ale až 19. storočie začína vo väčšej miere rozmýšľať, ako z krajiny urobiť aj modernejšie maďarský národný priestor. A presne tu sa rodí to, čo neskôr nazývame maďarizáciou. Nie ako jedna jediná dátumová rana z ničoho nič, ale ako proces, ktorý silnie s jazykovou politikou, školstvom, úradmi a národným programom. Prvý veľký posun je, že sa maďarčina začína tlačiť do verejného života ako jazyk štátu. To samo o sebe ešte nie je celé vysvetlenie maďarizácie, ale je to základ. Keď sa jazyk stane vstupenkou do úradu, školy, kariéry a spoločenského vzostupu, prestáva byť iba jazykom jednej časti obyvateľstva. Začína byť aj nástrojom výberu, odmeny a tlaku. Cambridge pri rozbore zákona o národnostiach z roku 1868 ukazuje, že išlo o dôležitý rámec jazykových práv, ale zároveň skúma, ako sa tento rámec v praxi naplňal alebo nenapĺňal v podmienkach dualistického Uhorska. Britannica zároveň pripomína,
že ten istý zákon politicky definoval všetkých občanov ako jeden nedeliteľný uhorský národ. To je zásadné. Na papieri rôznosť, v politickej formule jednotný národ. A presne v tejto medzere sa veľmi dobre darí tlaku z centra. Tu treba povedať poctivú vec. Maďarizácia nebola vždy iba policajt pri dverách školy. Často fungovala aj mäkšie, cez prestíž, cez kariérny postup, cez mesto, cez úrad, cez pocit, že ak chceš ísť hore, tak sa oplatí hovoriť po maďarsky, písať po maďarsky, mať maďarské meno a patriť do maďarskej politickej kultúry. Britannica pri mestách priamo píše, že maďarizácia miest postupovala ohromujúcim tempom a zasiahla najmä mestské stredné vrstvy. Čiže nešlo len o palicu. Niekedy to bola aj veľmi účinná kombinácia tlaku a odmeny. A 4. kapitola. Po roku 1867 sa tlak zosilňuje. Keď vznikne dualistické Rakúsko-Uhorsko, uhorská politická elita získa väčší priestor robiť vlastnú vnútornú politiku. A práve tu sa maďarizácia výrazne zosilňuje. Nemusíme sa tváriť, že sa všetko začalo až v tej sekunde, ale ako systematickejšia štátna politika je to rozhodujúci zlom. Cambridge opisuje obdobie od roku 1867 do roku 1918 ako rámec explicitných aj implicitných štátnych jazykových politík v dualistickom Uhorsku. To je presne formulácia, ktorú tu potrebujeme. Od tejto chvíle už nehovoríme len o prirodzenom šírení jazyka v spoločnosti, hovoríme aj o politike štátu. A tu je ďalší dôležitý detail. Zákon o národnostiach z roku 1868 vyzerá na papieri liberálnejšie, než ako sa často neskôr žilo v praxi. To je podstatné, lebo niektorí ľudia sa radi zaseknú na texte zákona a tvária sa, že tým je vybavené všetko. Nie je. Dejiny sa nerobia len tým, čo stojí v paragrafe, ale aj tým, čo štát odmeňuje, čo podporuje, čo centralizuje a čo postupne vytláča na okraj. Presne preto Cambridge rozoberá nie len znenie zákona, ale aj jeho fungovanie v realite. Keď chceš zmeniť budúcnosť krajiny, nezačneš len pri parlamente. Začneš pri deťoch. A tu sa maďarizácia stáva naozaj hmatateľnou. Odborná literatúra označuje zákon z roku 1879, ktorý zaviedol maďarčinu ako povinný predmet na ľudových školách za zlomový bod jazykovej politiky dualistického Uhorska. A potom prišli ďalšie kroky. Na konci tohto vývoja stoja Aponyho školské zákony z roku 1907, ktoré podľa vzdelávacej historickej platformy History Lessons nastavili školstvo tak, aby maďarská kultúra viazala nemaďarské obyvateľstvo k jednotnému štátu a slovenský školský systém tým utrpel ťažké zásahy. Iný prehľad k týmto zákonom ich výslovne označuje za vyvrcholenie maďarizačných snách. A to je moment, keď už je naozaj ťažké robiť sa, že tu nejde o maďarizáciu. Keď štát povie, že deti sa musia naučiť maďarsky v predpísanej miere bez ohľadu na materinský jazyk, tak už nehovoríme len o prirodzenom spolužití jazykov. Hovoríme o programe, ktorý chce vytvárať lojálnych a jazykovo pretvorených občanov. Toto je moderná politika, nie stredoveká zotrvačnosť. 6. kapitola. Slovenský prípad nebol výmysel ani precitlivenosť. Pri tejto téme sa často objaví starý trik, že vraj Slováci všetko preháňajú a hovoria o maďarizácii len preto, že sa im nehodí historická realita. Lenže nie. Samotné odborné a historicko-vzdelávacie zdroje pripomínajú rušenie slovenských gymnázií v polovici 70. rokov 19. storočia aj zrušenie Matice slovenskej a Aponyho zákony neskôr zasiahli aj zvyšky nemaďarského školstva. To neznamená, že každý deň a každá obec vyzerali rovnako. Znamená to však, že tlak bol reálny a mal aj inštitucionálnu podobu. A tu treba zasa povedať aj druhú polovicu pravdy, aby sme nezošmykli do opačnej propagandy. Maďarizácia nebola mechanický valec, ktorý by všetkých pretvoril rovnako. Niekde išla rýchlejšie, inde slabšie. Niekde cez mesto, inde cez školu, inde cez úrad, inde cez spoločenskú prestíž. A mnohí ľudia prijímali maďarčinu aj dobrovoľnejšie, lebo v nej videli cestu nahor. Presne preto je táto téma zaujímavá. Nie je to rozprávka o jednom tlačidle. Je to zmes moci, ambície, prestíže a nátlaku. Tu je ešte jedna dôležitá vec. Keď povieš maďarizácia, niektorí si predstavia, že každý nemaďar musel zo dňa na deň prestať byť tým, kým bol. Takto to nefungovalo, boli tu rôzne stupne. Niekto prešiel na maďarčinu v úrade, ale doma žil inak.
Niekto zmenil meno, lebo sa mu to spoločensky oplatilo. Niekto poslal dieťa do školy a vedel, že bez maďarčiny sa nepohne. Niekto prijal maďarskú politickú identitu, ale miestne alebo rodinné cítenie mal iné. A niekto odolával. Práve preto je maďarizácia proces, nie jedno kúzlo. Je to pomalé posúvanie terénu tak, aby maďarský jazyk a maďarská politická predstava získavali čoraz vyššiu hodnotu. A teraz najdôležitejšia veta celého videa. Uhorsko existovalo dávno predtým, než sa rozbehla maďarizácia v modernom zmysle. Kto tieto dve veci zleje do jedného, ten si pokazí obe. Pokazí si stredovek, lebo doň na silu tlačí moderný nacionalizmus. A pokazí si aj 19. storočie, lebo nepochopí, čo bolo na ňom nové a prečo práve vtedy vzniká taký silný jazykový a identitný konflikt. Uhorsko bolo staré dynastické kráľovstvo. Maďarizácia je najmä novoveký a moderný proces v rámci tohto priestoru, zvlášť zosilnený v 19. a na začiatku 20. storočia. To je presnejšie a hlavne obhájiteľné. Takže kedy sa maďarizácia naozaj začína? Nie v čase príchodu Maďarov. Nie automaticky pri vzniku Uhorska. Nie v dobe, keď bola štátna správa ešte v latinčine a národ nefungoval ako moderná masová identita. Maďarizácia v tom zmysle, v akom sa o nej hádame dnes, patrí hlavne do 19. storočia a silnie najmä po rakúsko-uhorskom vyrovnaní, keď štát čoraz viac siaha na jazyk, školu, úrad a politickú predstavu jednotného uhorského národa. A vrcholne viditeľná je najmä v školských a jazykových politikách neskorého dualizmu. To však neznamená, že všetko predtým bolo idylické, ani že pojem maďarskej politickej prevahy neexistoval skôr. Znamená to iba to, že ak chceme hovoriť poctivo, musíme rozlišovať medzi vládnucou elitou, starým kráľovstvom a modernou asimilačnou politikou. Kto to nerozlišuje, ten možno získa jednoduchšiu vetu do komentára, ale stratí presnejšie dejiny. Diel 6. Turci a rozpad stredovekého Uhorska. Ak si niekto predstavuje dejiny Uhorska ako jeden súvislý, pevný a skoro nezničiteľný príbeh, tak práve tu narazí do steny. Lebo staré stredoveké Uhorsko sa nerozplynulo v nejakej jemnej historickej hmle. Ono sa zlomilo. Tvrdým spôsobom. Vojensky, politicky, územne. A ten zlom má meno Moháč. V roku 1526 prišla bitka, ktorá nebola len jedna prehraná vojna. Bola to rana, po ktorej sa starý poriadok už neposkladal späť tak, ako bol. Kráľ Ľudovít II padol, uhorská monarchia sa účinne zrútila a do priestoru vstúpili dve veľké moci, Habsburgovci a Osmanská ríša. O pár rokov neskôr Turci obsadili Budín a z Uhorska neostal jeden pevný štát, ale roztrhnutý priestor troch rozdielnych svetov. A presne tu sa rozpadá ďalší mýtus. Nie, Uhorsko nebolo večná jednoliatá istota, ktorá len pokojne kráčala dejinami. Bolo to kráľovstvo, ktoré narazilo na silnejší tlak, nezvládlo ho ustáť a rozletelo sa na kusy. A bez pochopenia tohto zlomu nepochopíš ani neskoršie Habsburgovské Uhorsko, ani Sedmohradsko, ani to, prečo sa stredná Európa začala vyvíjať tak nervózne, roztrhané a konfliktne. V predchádzajúcom diele sme riešili maďarizáciu a vysvetlili si, že nejde o automatickú súčasť samotného vzniku Uhorska, ale o oveľa neskorší moderný proces. Teraz sa vraciame hlbšie do minulosti, k momentu, bez ktorého sa ďalšie storočia vôbec nedajú čítať správne. Keď sa povie Turci a Uhorsko, veľa ľudí si predstaví len dlhú vojnu na hranici alebo nejaké neurčité nebezpečenstvo z juhu. Lenže realita bola omnoho tvrdšia. Po Moháči nešlo len o nájazdy, išlo o rozpad starého stredovekého uhorského štátu. Britannica to hovorí priamo. Víťazstvo Osmanov pri Moháči znamenalo účinné zničenie uhorskej monarchie a po obsadení Budína v roku 1541 sa začalo rozdelenie krajiny, ktoré trvalo viac než 150 rokov. Čiže dnešná otázka neznie len prišli Turci, dnešná otázka znie, čo presne sa po ich postupe stalo s Uhorskom a prečo už potom nebolo tým istým štátom ako predtým. Prvá kapitola. Nebol to prvý kontakt, ale bol to rozhodujúci zlom. Osmanský tlak na Uhorsko nezačal až pri Moháči. Južné pohraničie čelilo tureckému nebezpečenstvu už skôr a po porážke Srbska na Kosove a po ďalších osmanských úspechoch sa bezpečnostná situácia v regióne zhoršovala.
Britannica pripomína, že po podriadení Valašska v roku 1417 trpeli Sedmohradsko a Južné Uhorsko opakovanými nájazdmi. Čiže hrozba tu bola dávno. Ale až Moháč z nej urobil katastrofu štátu, nielen problém hranice. A presne to treba povedať divákovi jednoducho. Hranicu môžeš brániť roky, nápor môžeš chvíľu tlmiť, ale keď prehráš rozhodujúco, príde moment, keď už nejde o obranu pred útokmi. Ide o to, že sa ti rúca samotné centrum moci. Druhá kapitola. Moháč nebola len prehra, bol to pád poriadku. Bitka pri Moháči sa odohrala 29. augusta roku 1526. Uhorské vojsko vedené kráľom Ľudovítom II. Utrpelo rozhodujúcu porážku od vojsk sultána Sulejmana Nádherného. Ľudovít II. Pri ústupe zahynul a Britannica priamo uvádza, že táto porážka otvorila cestu habsburskej a tureckej dominancii v Uhorsku. A tu je dôležitá vec. Niektoré bitky prehráš a štát žije ďalej. Moháč bola iná. Tu sa neprepadla len armáda. Tu sa rozkolísala samotná monarchia, nástupníctvo, mocenské centrum aj schopnosť krajiny konať ako jeden celok. Tretia kapitola. Po Moháči prichádza boj o korunu a chaos. Keď zmizne pevný panovník a štát je po katastrofe otrasený, okamžite sa začne zápas o to, kto bude vládnuť. Po Moháči sa rozbehol spor o uhorskú korunu a krajina sa nepostavila ako jednoliatý blok. To je kľúčové. Uhorsko nepadlo len preto, že bolo napadnuté zvonku. Padlo aj preto, že zvonka prišiel úder do momentu, keď zvnútra nebolo dosť pevné. Britannica pri období po Moháči opisuje, ako sa východná polovica krajiny vrátane Sedmohradska viazala na Jána Zápolského, zatiaľ čo Habsburgovci si nárokovali inú časť dedičstva. Inými slovami, po jednej katastrofe nepríde automaticky jednota. Niekedy príde presne opak. Rozpad autority. A vtedy sa veľké ríše dostávajú do krajiny ešte ľahšie. Skutočný symbolický aj praktický bod zlomu prichádza v roku 1541. Sulejmán obsadil Budín a Britannica hovorí úplne jasne. Tým sa začala trisection, teda rozdelenie Uhorska na 3 časti, ktoré trvalo viac než storočie a pol. Od tej chvíle máme 3 odlišné priestory. Kráľovské Uhorsko na severe a západe pod Habsburgovcami. Osmanské Uhorsko v centrálnej a južnej časti s hlavným centrom v Budíne pod priamou osmanskou kontrolou. Sedmohradsko, ktoré fungovalo ako autonómne kniežatstvo pod osmanskou zvrchovanosťou. A teraz to treba povedať úplne priamo. Od tejto chvíle staré stredoveké Uhorsko ako jeden štát v pôvodnom zmysle nefungovalo. To nie je názor. To je základná historická realita rozdeleného priestoru. Toto je veľmi dôležitý bod, lebo veľa ľudí si podvedome predstaví, že Habsburgovci jednoducho prevzali Uhorsko a išlo sa ďalej. Nie. Kráľovské Uhorsko bolo už len časťou bývalého kráľovstva. Britannica píše, že po roku 1558 bolo kráľovské Uhorsko iba malým odľahlým dodatkom obrovských habsburských držáv. To je dôležité aj psychologicky, z kedysi významného kráľovstva sa stáva pohraničný, vojensky exponovaný priestor jednej väčšej dynastickej ríše. Čiže ak niekto hovorí o pokračovaní Uhorska, musí dodať áno, ale už v úplne inom režime, inom meradle a pod inou mocenskou strechou. 6. kapitola. Sedmohradsko nebolo bokom, ale kľúčovým hráčom. Ďalší omyl je myslieť si, že Sedmohradsko bolo len okraj alebo vedľajšia poznámka. Nebolo. Po rozdelení krajiny sa stalo samostatným politickým hráčom. Britannica opisuje Transylvániu ako autonómne kniežatstvo v rámci osmanského sveta v 16. a 17. storočí. Zároveň uvádza, že kniežatá Sedmohradska viedli politiku polonezávislosti. Platili tribút sultánovi, niekedy takticky vychádzali aj s Habsburgovcami, ale neboli len pasívnou figurkou. To je podstatné, lebo práve tu vidíš, ako sa priestor bývalého Uhorska netrhal len na okupované územie a zvyšok. Vznikol tu aj tretí, vlastný politický model. 7. kapitola. Turci nezmenili len mapu, ale aj život krajiny. Keď sa povie osmanská okupácia, netreba si predstaviť len iné vlajky na pevnostiach. Priamy osmanský záber na centrálnu časť krajiny menil dane, správu, vojenskú realitu aj každodenný život. Britannica k dobe rozdelenia pripomína, že turecká okupácia centrálneho Uhorska
zostala dlhodobo citlivou a nestabilnou témou a že vojenská logika pohraničia hlboko zasahovala do fungovania celej oblasti. Pre bežného človeka to znamenalo nie zmenu farby na mape, ale neistotu, presuny, vojenské pustošenie, daňové zaťaženie a život v priestore, kde o bezpečnosti nerozhodoval pokojný zákonník, ale front. 8. kapitola. Z rozkladu vyrástla nová stredná Európa. A teraz to najdôležitejšie pre širší obraz. Rozpad stredovekého Uhorska nevytvoril len dočasný chaos. Vytvoril novú strednú Európu. Habsburgovci sa hlbšie zahryzli do priestoru bývalého Uhorska. Sedmohradsko dostalo vlastnú váhu. Osmanská ríša sa usadila v srdci regiónu. A zápas o tento priestor sa potom ťahal celé generácie, až kým nebol Budín roku 1686 znovu dobitý a neskoršie mierové usporiadania neposunuli mocenskú mapu znovu. Britannica uvádza, že Budín bol od Osmanov oslobodený v roku 1686 a že zmluva v Karlovciach roku 1699 formálne preniesla Transylvániu pod habsburský vplyv. Čiže keď sa bavíme o neskoršom Uhorsku, o Habsburgovcoch, o Rákodzim alebo o novom usporiadaní v 18. storočí, všetko to stojí na troskách tohto zlomu. Bez Moháča a bez osmanského rozbitia Starého kráľovstva nevyzerá ďalšie storočie ani zďaleka tak, ako ho poznáme. 9. kapitola. Najväčší omyl je robiť z Uhorska večnú jednotu. Tu je veta celého videa. Uhorsko po Moháči nebolo to isté Uhorsko ako pred Moháčom. Kto to nevidí, ten si z dejín robí jednu súvislú národnú pásku, kde sa všetko len mení menom a nikdy podstatou. Lenže podstata sa zmenila dramaticky. Monarchia padla. Koruna sa stala predmetom zápasu. Budín padol, krajina sa rozdelila. Habsburgovci, Osmani a Sedmohradsko vytvorili tri odlišné režimy existencie bývalého uhorského priestoru. A presne preto je Moháč taký dôležitý. Nie ako symbol lacnej tragédie, ale ako moment, keď sa jeden svet skončil a druhý sa začal rodiť veľmi bolestivo. Záver? Takže čo urobili Turci s Uhorskom? Neprišli len niečo narušiť na okraji. Oni spolu s vnútornou slabosťou, nástupníckym chaosom a veľmocenským tlakom rozbili staré stredoveké Uhorsko ako jeden politický celok. Po Moháči prišiel pád monarchie. Po Budíne prišlo rozdelenie na tri časti. A z tohto rozbitia potom vyrástlo všetko ďalšie. Habsburské pohraničné Uhorsko, osobitná dráha Sedmohradska, aj dlhé vojny o návrat centrálnej časti krajiny. Čiže nie dejiny Uhorska nie sú príbeh jednej večnej pokojnej kontinuity, sú to dejiny tvrdých zlomov a Moháč je jeden z najväčších. Diel 7. Rákovci 18. storočie a nové usporiadanie Uhorska. Ak si niekto myslí, že po Turkoch sa Uhorsko jednoducho postavilo na nohy, oprášilo korunu a išlo sa ďalej, tak opäť naráža do problému, ktorý sa v tejto sérii opakuje stále dookola. Dejiny nefungujú ako reset. Po takomto rozvrate sa starý svet nevracia. Vracia sa už len jeho tieň. A presne to je príbeh Uhorska po Turkoch. Nie návrat do starých dobrých čias. Ale boj o to, kto bude rozhodovať, čo to Uhorsko vlastne je. Lebo keď Osmanská ríša ustúpila, neprišla idyla. Prišla Viedeň. Prišiel nový typ moci. Prišla armáda, centralizácia, nové pravidlá, nové podozrenia a stará uhorská šľachta, ktorá zistila, že oslobodenie od Turkov ešte vôbec neznamená slobodu podľa jej predstav. A práve tu vzniká výbušná zmes, z ktorej vyrastie jedno z najväčších povstaní v uhorských dejinách – Rákovciho vojna. Britannica ho opisuje ako takmer úspešné celonárodné povstanie proti Habsburgovcom. Takže dnešná otázka neznie len, kto vyhnal Turkov. Dnešná otázka znie, čo vlastne vzniklo po nich. Lebo až tu sa ukáže, že po páde jedného poriadku automaticky neprichádza sloboda. Niekedy príde len nový pán, nová forma tlaku a nový konflikt o to, kto smie hovoriť v mene krajiny. V predchádzajúcom diele sme si ukázali, že Turci nerozbili len hranice, ale staré stredoveké Uhorsko ako jeden politický celok. Krajina sa rozdelila na tri časti, Budín padol a nasledujúce generácie žili v priestore, kde sa lámala moc medzi Osmanmi, Habsburgovcami a Sedmohradskom. Potom však prišla nová fáza. Osmanská moc začala ustupovať, Budín bol dobitý späť v roku 1686 a Karlovatský mier z roku 1699 potvrdil habsburský zisk väčšiny Uhorska
a Sedmohradska. To je začiatok novej epochy, nie návrat starej. A tu treba hneď rozbiť jednu veľmi pohodlnú rozprávku. To, že Habsburgovci vytlačili Turkov, ešte neznamená, že sa Uhorsko cítilo automaticky zachránené, spokojné a zjednotené. Naopak. Britannica priamo píše, že po roku 1686 viedli habsburské spôsoby vlády a vojenské zaťaženie k novému povstaniu, ktoré od roku 1703 viedol František II. Rákódzi. Čiže nie oslobodenie a pokoj, ale oslobodenie, napätie a nový výbuch. Prvá kapitola. Po Turkoch sa nevrátil starý svet. Toto je základ celého videa. Po karlovackom mieri neobnovili Habsburgovci staré Uhorsko v zmysle tu máte späť všetko po starom. Skôr začali skladať priestor po svojom. Vojensky, dynasticky a centralizačne. Britannica pri habsburskej vláde po roku 1699 zdôrazňuje, že hoci formálne zostali uhorské inštitúcie, v realite sa dvor opieral o armádu, dvorskú správu a vlastné predstavy o poriadku. A presne tu sa stará uhorská stavovská mentalita začala trieť s novým mocenským štýlom. Preložené do normálnej reči, Uhorsko sa po Turkoch neprebudilo do sveta, kde by si všetci povedali výborne, máme späť svoju krajinu. Mnohí si naopak začali uvedomovať, že sa ocitli v priestore, kde o nich čoraz viac rozhoduje Viedeň. A to je úplne iný pocit. Druhá kapitola, Habsburgovci nepriniesli len ochranu, ale aj novú disciplínu. Keď veľká dynastia vyhrá dlhú vojnu, zvyčajne sa nespráva ako skromný správca, ale ako víťaz. Habsburgovci po víťazstvách nad Osmanmi neprišli len stavať kostoly a opevnenia. Prišli aj vyberať dane, držať posádky, kontrolovať priestor a zvyšovať poslušnosť. Britannica pri opise obdobia po tureckých vojnách priamo uvádza, že habsburská vláda priniesla v Uhorsku pocit útlaku a provokovala ďalší odpor. A práve táto skúsenosť je pôda, z ktorej vyrastá Rákóczi. To je dôležité aj preto, aby sme nepadli do detinskej schémy Turci zlí, Habsburgovci dobrí, koniec príbehu. Nie. Dejiny takto nefungujú. Jedna mocnosť ustúpi, druhá zosilnie a miestna spoločnosť veľmi rýchlo zistí, že oslobodenie od jedného tlaku neznamená slobodu od všetkých tlakov. Tretia kapitola, prečo sa vôbec zrodil Rákócziho tábor. František II. Rákóczi nepadol z neba, Britannica ho opisuje ako sedmohradského kniežaťa, ktoré viedlo takmer úspešné povstanie proti Habsburgovcom. To je takmer dôležité, ale ešte dôležitejšie je, prečo vôbec získal takú podporu. Nebolo to len o jednom aristokratovi s ambíciou. Za kuruckým táborom stáli časti uhorskej šľachty, nespokojní vojaci, ľudia zaťažení vojnou a tí, ktorí v habsburskej politike videli ohrozenie starých práv a miestnych pomerov. Britannica pri dejinách Uhorska po roku 1699 hovorí priamo o tom, že habsburské zneužívania a nespokojnosť vyvolali nové povstanie. Čiže Rákócziho sila nebola len v mene. Bola v tom, že trafil okamih, keď veľa ľudí cítilo, Turci sú síce preč, ale poriadok, ktorý prišiel po nich, nám nesedí. Štvrtá kapitola. Kto boli Kuruci a prečo sa o nich toľko hovorí? V našom priestore sa slovo Kuruc často používa skoro ako romantická značka, ale historicky to boli protihabsburskí bojovníci a partizánske či povstalecké sily, ktoré sa stali symbolom odporu v neskorom 17. a na začiatku 18. storočia. Britannica ich opisuje ako maďarských partizánov bojujúcich proti Habsburgovcom a pripomína, že ich obraz žil aj v piesňach a pamäti. Tu sa však treba držať presnosti. Kuruci neboli moderné národné hnutie v zmysle 19. storočia. Neboli to už hotoví moderní Maďari, bojujúci za národný štát tak, ako si to neskoršie ideológie radi maľovali. Bolo to zložitejšie. Stavovské záujmy, náboženské napätie, regionálne konflikty, odpor voči centralizácii a samozrejme aj symbolická obrana uhorských slobôd. A práve to robí tému zaujímavou. Je to boj, ktorý sa neskôr ľahko romantizuje, ale v reálnom čase bol tvrdý, nejednoznačný a plný kompromisov. 5. kapitola. Rákócziho povstanie bolo veľké, ale nie všemocné. Povstanie začalo v roku 1703 a na istý čas získalo veľkú časť krajiny. Britannica uvádza, že Rákóczi viedol takmer úspešné povstanie celého Uhorska proti Habsburgovskej ríši. To je veľmi silná formulácia.
Ale práve slovo takmer nám hovorí všetko. Povstalci vedeli ohroziť habsburský poriadok, vedeli ovládnuť časti územia, vedeli mobilizovať nespokojnosť, ale nedokázali zlomiť celý mocenský rámec monarchie. A tu je moment, kde sa oplatí divákovi pripomenúť jednu úplne ľudskú vec. V dejinách často nestačí mať hnev a odvahu. Musíš mať aj zdroje, stabilnú podporu, medzinárodný priestor a schopnosť vydržať dlhý konflikt proti väčšiemu štátu. A presne na tomto sa veľa povstaní láme. 6. kapitola. Toto nebol len maďarský príbeh, ale uhorský problém. Keď hovoríme o Rákovcim, je dôležité neupadnúť do lacnej skratky, že to bol jednoducho maďarský národ proti cudzím. Takto to historicky nesedí. Bolo to napätie vo vnútri Uhorska ako krajiny Habsburskej monarchie, spor o stavovské práva, moc, náboženstvo, vojenské zaťaženie a miesto miestnych elít v novom poriadku. Britannica pri habsburskej vláde nad Uhorskom priamo naznačuje, že problémom nebol len jeden etnický konflikt, ale celá štruktúra vládnutia po tureckých vojnách. Toto je metodicky dôležité, lebo inak by sme si zasa premietli do začiatku 18. storočia jazyk 19. a 20. A presne pred tým sa v tejto sérii chránime. 7. kapitola. Prečo Rákovci nevyhral? Rákovciho povstanie bolo vážne, ale narazilo na limity. Boje trvali 8 rokov a Britannica ich opisuje ako zdĺhavé, nerozhodné a napokon neúspešné. V roku 1711 bol uzavretý Satmársky mier. Ten podľa Britanniky na papieri neurobil oveľa viac než potvrdenie skorších dohôd, ale nový panovník Karol III chcel skutočný pokoj s Uhorskom a najhoršie zneužívania ustali. To je podstatné. Povstanie nevyhralo vo vojenskom zmysle, ale vytlačilo z monarchie potrebu kompromisu. A práve tu sa rozbíja ďalší pohodlný mýtus. Nie všetky historické konflikty končia tak, že jedna strana úplne vyhrá a druhá úplne prehrá. Niekedy sa skončia tým, že jedna strana vojensky nepresadí svoj sen, ale aj tak prinúti protivníka zmeniť tón, štýl vlády a mieru tvrdosti. 8. kapitola. Satmársky mier nebol slávny triumf, ale dôležitý obrad. Satmársky mier z apríla 1711 je jedna z tých udalostí, ktoré na prvý pohľad vyzerajú menej sexy než veľké bitky, ale v skutočnosti sú pre dejiny dôležitejšie. Britannica hovorí, že po ňom sa najhoršie habsburské zneužívania skončili a nový panovník sa usiloval o pokoj s Uhorskom. Inými slovami, monarchia pochopila, že priestor po Turkoch sa nedá držať len hrubou silou a večným ponižovaním miestnych pomerov. To je nový poriadok 18. storočia. Nie úplne slobodné Uhorsko, nie samostatná stavovská republika, ale ani surový provizórny režim vojnového výnimočného stavu ako tesne po oslobodení od Osmanov. Skôr niečo medzi Habsburské Uhorsko s vlastnými špecifikami, ktoré sa muselo učiť žiť v rámci Veľkej monarchie. 9. kapitola. A čo Sedmohradsko a celý širší priestor? Rákovciho príbeh sa nedá oddeliť od širšieho priestoru bývalého uhorského sveta. Sedmohradsko malo vlastnú tradíciu osobitného postavenia a samo bolo v predchádzajúcich storočiach kľúčovým hráčom medzi Osmanmi a Habsburgovcami. Britannica pripomína, že po karlovackom mieri a následných zmenách sa aj tento priestor čoraz viac dostával pod habsburský vplyv. To znamená, že nový poriadok nebol len Viedeň v Budíne, ale celkové prekreslenie moci v celej oblasti niekdajšieho uhorského sveta. A toto je zásadné pre diváka, lebo zrazu pochopí, že nejde len o jednu vzburu jedného šľachtica. Ide o celý región, ktorý po Turkoch hľadá nový tvar a nevie sa dohodnúť, kto ho bude definovať. 10. kapitola. 18. storočie nie je návrat, ale prestavba. Toto si treba zapamätať ako vetu celého dielu. 18. storočie v Uhorsku nie je návrat starého sveta, ale prestavba po katastrofe. Po Moháči a po storočí a pol rozdelenia sa už nedalo pokračovať, ako by sa nič nestalo. Habsburgovci prestávali mocenský rámec. Uhorské elity sa s tým raz bili, raz vyjednávali a spoločnosť vchádzala do nového veku, kde už nehrala hlavnú rolu len stredoveká koruna a hranica proti Turkom, ale aj otázka, aké miesto má krajina vo veľkej monarchii a kto hovorí v jej mene. Tu sa začína pripravovať pôda pre všetko ďalšie. Neskoršie reformy, nové napätia, národné pohyby a napokon aj moderné konflikty 19. storočia.
Bez tohto premostenia by sme sa k maďarizácii, národnému štátu alebo modernému politickému jazyku dostali príliš skokom. 11. kapitola. Rákovci ako symbol a problém zároveň. Rákovci sa neskôr stal veľkým symbolom. A to je pochopiteľné. Vodca povstania, odpor proti Veľkej ríši, postava, ktorú si vie privlastniť romantická pamäť. Britannica ho opisuje ako vodcu takmer úspešného povstania a pripomína aj jeho neskorší exil, vrátane cesty do Osmanskej ríše, kde zomrel. To len ukazuje, ako tragicky a zároveň symbolicky sa jeho príbeh skončil. Ale práve tu musíme byť opatrní. Symbol je vždy jednoduchší než realita. Rákódzi nebol len čistý hrdina jedného jasného národného filmu. Bol súčasťou komplikovaného zápasu o moc, stavovské práva a podobu krajiny v prechodnom veku. A presne tak ho treba aj podať. Veľký, dôležitý, ale nie zjednodušený do lacnej legendy. 12. kapitola. Čo teda po Turkoch naozaj vzniklo? Ak to zhrnieme úplne jednoducho, po Turkoch nevzniklo zachránené staré Uhorsko. Vzniklo Habsburské Uhorsko nového typu. Také, v ktorom sa museli miestne elity dohodnúť s dynastiou. Také, v ktorom sa staré uhorské slobody už nedali brať ako samozrejmá samozrejmosť. Také, v ktorom sa odpor menil na kompromis a kompromis zasa na nový poriadok. Satmársky mier a neskoršia habsburská stabilizácia boli práve týmto. Nie koncom dejín, ale začiatkom ďalšieho dejstva. A preto je Rákovci taký dôležitý. Nie preto, že nevyhral a teda nič, ale preto, že práve jeho povstanie ukazuje, ako bolestivo sa rodilo nové Uhorsko po osmanskom storočí. Takže o čom je vlastne tento diel? O tom, že po Turkoch neprišla romantická obnova, ale tvrdé skladanie nového poriadku. Habsburgovci získali rozhodujúci vplyv. Uhorské stavy a elity cítili, že ich svet sa mení. Z toho vyrástol Rákovci a veľké povstanie, ktoré vojensky neúspelo, ale politicky donútilo monarchiu k miernejšiemu a realistickejšiemu režimu. A práve tým sa otvára 18. storočie ako doba nového usporiadania. Čiže nie, po Turkoch sa Uhorsko nevrátilo. Ono sa prestavalo. A kto toto nepochopí, ten nepochopí ani to, čo príde potom. Ako vznikla Budapešť? Na brehoch Dunaja, kde sa spája história s legendou. Tu, pod zlatým svetlom, sa rodí večné mesto. Budapešť je moderná metropola, ktorá vznikla v mnohonárodnom Uhorsku a na jej raste sa podieľali aj tisíce Slovákov, najmä robotníkov, murárov a remeselníkov. Budapešť sa dnes rada tvári ako sebavedomá maďarská metropola. Lenže keď sa pozrieš pod omietku, pod kamene, pod tehly a pod mosty, zistíš veľmi nepríjemnú vec pre všetkých, čo milujú jednoduché národné rozprávky. Budapešť nevyrástla len z maďarských rúk. Nevznikla ako hotové večné hlavné mesto jedného národa. Vznikla spojením troch miest v mnohonárodnom Uhorsku a stavali ju ľudia z rôznych kútov krajiny, vrátane Slovákov, ktorých remeselná a stavebná práca mala v Pešťbudíne reálnu stopu. O existencii slovenskej komunity v Budapešti a o známych liptovských murároch píše aj odborná literatúra. Takže dnešná otázka neznie len, kedy vznikla Budapešť. Dnešná otázka znie aj takto. Kto ju vlastne vybudoval a kto sa na nej zviezol ako na hotovom symbole. Ahoj priatelia, som Šubok a toto je môj YouTube kanál. Dnes sa pozrieme na Budapešť, ale nie ako turista s foťákom a lacným gulášom v hlave. Pozrieme sa na ňu ako na historický projekt. Ako na mesto, ktoré nevzniklo naraz, nevyrástlo samo a už vôbec nebolo od začiatku tým, čím sa dnes rada prezentuje. Kapitola 1. Budapešť nie je len jedno mesto s jedným príbehom. Je to výsledok starého Budína, obchodnej Pešti, rímskej Óbudy, habsburskej politiky, uhorského štátu, priemyselného rastu a práce tisícov ľudí z rôznych národností. A práve to je na tejto téme zaujímavé. Budapešť na začiatku vôbec nebola Budapešť. Dnešná Budapešť vznikla oficiálne až v roku 1873, keď sa spojili Buda, Pešť a Óbuda do jedného mesta. Britannica uvádza, že názov Budapešť získalo mesto po zlúčení Budína, Pešti a Óbudy práve v roku 1873. To je prvá vec, ktorú treba ľuďom vpáliť do hlavy. Budapešť nie je večná historická samozrejmosť. Je to relatívne moderný mestský útvar. Predtým tu boli tri oddelené mestské svety.
Buda ako sídelný a mocenský priestor na pravom brehu, Pešť ako obchodné a neskôr dynamickejšie rozvíjajúce sa mesto na ľavom brehu, Óbuda ako staršia osada s hlbokými historickými koreňmi. Druhá kapitola. Korene mesta sú omnoho staršie než maďarské dejiny. Územie dnešnej Budapešti bolo osídlené už dávno pred moderným Uhorskom. Britannica uvádza, že lokalita bola osídlená už v praveku a rímsky Aquincum bol v 2. storočí významným centrom v Panónii. Čiže ešte skôr, než sem prišli Maďari, ešte skôr, než vzniklo Uhorské kráľovstvo, ešte skôr, než vôbec niekto sníval o Budapešti ako o hlavnom meste, tu existovala dlhá kontinuita osídlenia. To je dôležité aj symbolicky. Budapešť nie je vynález jedného národa. Je to priestor, cez ktorý prešli rôzne civilizačné vrstvy. V stredoveku mali Budín aj Pešť významné nemecké obyvateľstvo. Britannica uvádza, že už v 13. storočí mali Buda aj Pešť nemeckých obyvateľov. To je ďalší problém pre jednoduché nacionalistické rozprávky. Keď sa dnes niekto tvári, že Budapešť bola vždy len čistý maďarský mestský príbeh, ignoruje stredovekú realitu. Mestá v Uhorsku boli často etnicky a jazykovo oveľa pestrejšie, než by si dnešné komentáre želali. Buda bola v rôznych obdobiach sídlom uhorskej moci a Britannica uvádza, že sa stala hlavným mestom Uhorska a za Mateja Korvína bola významne opevnená a rozvíjaná. To znamená, že Budín bol politicky dôležitý dlho predtým, než vznikla Budapešť ako moderná metropola. Lenže stále sa bavíme o inom svete, inom meste, inom type štátu, inom tempe rastu. Moderná Budapešť nie je pokračovanie stredoveku 1:1. Je to nová fáza. Tretia kapitola. Budín aj širší priestor dnešnej Budapešti zasiahla osmanská expanzia a neskoršie habsburské vojny. To je dôležité, lebo mesto nešlo v dejinách len nahor. Bolo ničené, dobíjané, prestavované a znovu skladané. Čiže ani samotné mestské jadro Budapešti nevyrástlo pokojne. Je to výsledok opakovaných zlomov. Toto je úplne kľúčová kapitola. Skutočný boom Budapešti prichádza po rakúsko-uhorskom vyrovnaní v roku 1867. Po tomto roku sa Budapešť mení na moderné hlavné mesto uhorskej časti monarchie. Britannica opisuje Budapešť ako politické, správne, obchodné a priemyselné centrum krajiny. A práve tu sa začína to, čo dnes ľudia poznajú ako monumentálnu Budapešť. Bulváre, mosty, verejné budovy, reprezentatívna architektúra, prudký demografický rast. Čiže ak sa pýtaš, kto postavil Budapešť, tak odpoveď neleží len v stredoveku, ale najmä v 19. storočí, keď sa z nej stáva veľký stavebný projekt. 4. kapitola. A tu vstupujú do príbehu aj Slováci. Teraz sa dostávame k jadru toho, čo ťa zaujíma. Odborný text o živote Slovákov v Budapešti medzi rokmi 1850 až 1875 pripomína, že slovenská historiografia sa dlhodobo venovala aj slovenským robotníkom v Budapešti a osobitne hovorí o slávnych liptovských murároch, ktorí začali do Pešť-Budína chodiť už na konci 18. storočia pracovať na stavbách. A toto je presne ten moment, ktorý vie video vystreliť. Lebo zrazu sa nebavíme len o tom, že v Budapešti žili aj Slováci. Bavíme sa o tom, že sa podieľali na fyzickej výstavbe mesta. Toto by som povedal veľmi opatrne, ale tvrdo. Budapešť nepostavili len Maďari. Stavali ju aj slovenskí murári, remeselníci a robotníci z Horného Uhorska. To je obhájiteľné, ale netreba z toho robiť vetu Budapešť postavili celú Slováci. To by bolo slabé historicky. Prečo práve slovenskí murári a robotníci? To je logická otázka, prečo práve Slováci? Lebo v severnej časti Uhorska, teda územie dnešného Slovenska, boli zdrojom pracovnej migrácie do veľkých miest monarchie. Pri stavebnom búme, aký zažila Pešť-Budín a neskoršia Budapešť, bolo treba obrovské množstvo pracovných rúk. A mnohé z nich prichádzali z chudobnejších regiónov Horného Uhorska. Čiže Budapešť nevyrástla len z maďarského národného génia, ale aj z práce ľudí, ktorí často ani neboli súčasťou neskoršieho oficiálneho mestského sebamýtu. Budapešť je produkt mnohonárodného Uhorska. Toto je možno najdôležitejšia veta celého videa. Budapešť je moderné mesto, ktoré vyrástlo v mnohonárodnom Uhorsku. To znamená, že ju financovala uhorská štátna moc, reprezentovala maďarská politická elita, ale budovali ju aj ľudia z rôznych národností a regiónov. To je presne typ historickej pravdy, ktorý mnohých štve, lebo je príliš zložitý na slogan. Lebo moderné národné príbehy radi hovoria naše mesto, náš národ, náš triumf.
Lenže keď rozoberieš Budapešť poctivo, tak zistíš. Korene sú staršie než moderné Maďarsko, mestá boli jazykovo zmiešané, pri stavebnom búme pracovali aj Slováci a celé to vznikalo v mnohonárodnom Uhorsku. To neberie Budapešť Maďarom, len to berie mýtu jeho pohodlnú čistotu. Lebo aj Slováci si z toho nesmú spraviť lacnú rozprávku typu vidíte, všetko sme im postavili my. To by bol presne ten istý hriech z druhej strany. Poctivá veta nie je Budapešť je slovenská. Poctivá veta je na výstavbe Budapešti mali Slováci reálny a významný podiel, ale mesto bolo výsledkom širšieho mnohonárodného a štátneho projektu. A to je historicky pevnejšie. 5. kapitola. Tak kto teda postavil Budapešť? Nie jeden národ, nie jeden mýtus, nie jedna legenda. Budapešť vznikla zo spojenia Budína, Pešti a Óbudy v roku 1873 na priestore s oveľa staršími koreňmi, vrátane rímskeho Akvínca, v rámci mnohonárodného Uhorska, s politickým vedením uhorskej elity, ale s prácou mnohých skupín vrátane slovenských murárov a robotníkov. To je presná odpoveď. Záver. Takže ako vznikla Budapešť? Nie ako večné hlavné mesto hotového národa, nie ako čistý maďarský príbeh bez cudzích rúk a nie ako jednoduchá legenda pre turistické brožúry. Budapešť je moderná metropola, ktorá vznikla spojením troch miest v roku 1873, vyrástla v mnohonárodnom Uhorsku a na jej fyzickej výstavbe sa podieľali aj slovenskí murári, remeselníci a robotníci. A presne preto je táto téma dobrá, lebo búra mýtus bez toho, aby musela klamať. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, daj odber a zapni si zvonček, aby ti neušlo ďalšie video na tomto mojom kanáli Šubok. A teraz mi napíš dole do komentárov, akú tému chceš najbližšie. Máme ísť ďalej po Budapešti, po Uhorsku, po slovensko-maďarských dejinách, alebo rozobrať ďalší historický mýtus, ktorý sa tu roky opakuje ako hotová pravda? A určite si pozri aj moje ďalšie videá, lebo presne na túto tému nadväzujú. Ďakujem, že pozeráš môj kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.